Máte možno na úvod nejaké otázky, možno nejaká reflexia na minulú hodinu? Pani hovorí, že aj chodia mi také, že No, že akorát dneska som si čítala, zase došli nejaké maily, že Lidl, ja neviem, že to bolo, že zúčastníte sa prieskumu a získate darček, alebo nedávno aj z Orangeu, a pritom Orange som ani není. Áno. Že vrátime vám z faktúry, máte tam preplatok Orange, a pritom ja som mal tu. Áno. Že skúšajte. Hej, no áno. Lebo vedia, že napríklad niekto bude mať ten Orange a potom mi to môže prísť, že aha, že fajn, ak si to neuvedomia teda, že to nie je reálne Orange. A to začalo až potom o tom pondelku? Lebo že či to tu, lebo môže byť, že sme aj tu počúvaní a hneď sa tie maily dávajú. Nie, to má starečnom AZSK, lebo to je taký, asi není taký zabezpečený, ale do Gmailu nie, len do AZ. Ten už nepoužívam, ale občas mi tam niečo príde zaujímavé, ale to je dosť. Áno. Lebo tam to v podstate asi ani nefiltruje, takže na Gmaili tam to ide väčšinou automaticky už do toho spamu. Strašne a nejaké podvody nás naučíte, alebo sme si to vyrobili? Nie, to potom musíte ísť na Ja sa ešte sa keď teda ja niekedy označím, že toto je spam, mám ho normálne, nie v Gmaili, ale ten tuším Hotmail.sk ešte mám jeden. A tam to označím ako spam, ale akože stane sa niečo. Okrem toho, že mi to presunie medzi spam, ale ďalší deň mi príde ten istý. Niektoré sa nedajú zamotovať. No v podstate, nie som si istá, ako to funguje presne na tom Atlase, alebo teda... No ale to tu oni to tam majú ako... Že tam je to možno ako proformálne, napríklad viem, že na Google, alebo teda v Gmaili, že tam si viete rovno aj označiť ako phishing. Takže to potom oni si nejaké zahľadujú do svojej databázy a potom podľa toho už aj monitorujú aj maily, ktoré teda chodia užívateľom. A tam vie, že keď to dáte ako phishing, tak automaticky to ide do toho spamu alebo toho, takže vymaže tú správu. Ale predpokladala by som, že aj v iných mailových No v tých serióznych, ale ten AZSK je veľmi, som povedal, historický, ale nevidia sa. Hej, no. Vyzerá, že oni to tam Asi nie, neriešia. že možno je to iba jednotlivé, že potom to neaplikuje tie filtre ďalej, keď dostanete napríklad do toho istého odosielateľa. Lebo ja by si predstavujem, že keď to označím ako spam, tak to niekde do nejakej autority príde. Áno. A tam sa to Áno. označí do nejakých centrálnej databázy. Áno. Dobrý spamových by to malo prísť. Hej, áno. Áno, ako po správnosti a tak to teda funguje na tom Gmaili alebo Outlooku, že keď to označíte ako spam, tak ten systém si to jednoducho zapamätá, že od toho dosielateľa správy, ktoré dostanete aj v budúcnosti sú a taktiež viem, že napríklad niektoré maily, ktoré sú aj reálne, ale napríklad ich automaticky odosielajú nejak centrálne viacerým ľuďom, tak aj tie napríklad niekedy Gmail a Outlook ich flagnú ako spam a aj keď je to na maily, takže tam akože tá kontrola a tá filtrácia je oveľa akoby prísnejšia ako teda na tom asi Atlase. Ale ak to vám tam nefunguje, že keď napríklad označíte niečo ako spam, tam v budúcnosti vám znovu príde do schválenia automaticky do spamu, a tak to už je potom nejaké systémové, dajme tomu zlyhania, že neinvestujú do ochrany svojich užívateľov. A idem do témy, ktorú budete niekedy riešiť, tak na zastávke. Ale teda bavíme sa tu o e-mailových platformách, takých tých, ktoré sú zadarmo, že vaše skúsenosti, alebo ako nezávidím, to samozrejme budeme tu, tak ktorá z tých platform je najbezpečnejšia? Nezávidím nejaký názor, proste ako skúsenosť. Áno. Aké zo skúseností videli ste napríklad môj Gmail, že relatívne veľa tých mailov akože je flagnutých priamo do toho spamu a kebyže ja nejdem do spamu ani neviem, že takéto nejaké maily podvodné dostávam, lebo naozaj v tom Gmaili asi nespomínam si naposledy, kedy by som myslel, že niekto takýto podvodný mail by mi prišiel priamo do mojej schránky. Že zatiaľ všetko išlo, mám taký pocit, že do spamu a mám tam tisíce a tisíce mailov, takže možno sa mohlo stať, že ten mail nebol zaujímavý pre mňa, alebo že tá téma, brala som to ako možno nejakú reklamu a som to neotvorila, ale
nepamätám sa ju vôbec, kedy by takto niečo došlo do tej hlavnej schránky. Takže predpokladala som, že Gmail je celkom dobrý teda z tohto hľadiska. Takže som predpokladala tým, že majú miliardy možno užívateľov celosvetovo, tak jednoducho tam už ten software majú asi lepšie vycvičený a tým pádom aj oni vedia lepšie detekovať, ktoré tie maily sú spamy a ktoré sú teda phishing, ktoré sú teda takéto podvodné správy. Taktiež by som predpokladala, že aj Outlook je asi celkom bezpečný tým, že ich najmä teda Outlook využíva veľmi veľa firiem, takže tam zase Microsoft dbá aj z toho hľadiska jednoducho na ochranu, aby sa to nedostalo teda niekto toho možno firemného prostredia. Ale ako v podstate, neviem, v Gmailu som nikdy nemal taký problém, že by mi niečo napríklad prišlo teda do tej hlavnej schránky. Ale to samozrejme môže sa stať, že kedy tam niečo prešmykne sa, ale zatiaľ ani si nepamätám naozaj, že za posledné roky, že by som vôbec mala nejaké také podozrenie. Nie, za posledných 100 rokov asi nie. Ale do toho Gmailu, že proste čo bude do hlavnej stránky, tak boli to adresné správy, neboli to tie vaše vedlité správy. Áno. A potom už v podstate tie legitímne reklamy, ktoré vychodia možno z Netflixu alebo z nejakých akože, obchodov a tak ďalej, ktoré nie sú v podstate tieto spamy, tak tie vychodia do reklám a do LinkedIn, Facebook a takto vychodia automaticky do tých sociálnych sietí, to tam je v podstate automaticky tiež filtrované. Takže asi mám podobnú skúsenosť. Možno ešte niekto nejaké poznatky, alebo to si nemyslím dnes, ale možno niektoré veci budú také, že aj opakovanie, ale teda, ako sa hovorí, opakovanie je matka múdrosti a hlavne v tejto problematike a tematike sa asi aj len viac vecí zopakovať. Takže ako sme sa bavili v pondelok, tak čo je hlavne si zapamätať je, že tieto kybernetické útoky bývajú masové, teda útočníci nehľadajú nejakých tých IT expertov, na ktorých by mohli zaútočiť, ale teda útočia na kohokoľvek, na jednotlivcov, obyčajných ľudí, pravdepodobne najčastejšie a teda posielajú tie tisíce správ, milióny správ a čakajú teda, kto zareaguje. A napríklad teda ako aj v tom vašom prípade, čo ste dostali od Orange nejakú tú správu, pritom by klientkov Orange nie ste, ale vedia jednoducho, že niekto bude tým klientom a sa chytí. Najčastejšie teda sa útočí na dôveru, to je najmä pri tom sociálnom inžinierstve, kedy útočia tí útočníci na dajme tomu, alebo teda snažia sa navodiť pocit strachu, niekto naliehavosť, taktiež sa môžu pretvarovať alebo pretvarovať ako, že sú nejaká autorita a taktiež sa snažia mať vplyv teda na vaše emócie a tieto teda inštrumenty alebo teda spôsoby, akým útočia, tak nie sú to už iba nejaké tie obyčajné technické triky, ale teda už využívajú aj iné spôsoby. Jednoducho opatrenia, ktoré napríklad fungujú, je používanie tej multifaktorovej autentifikácie, ktoré sa dneska dostaneme, aj keď už silné heslá, aktualizovať si software, byť opatrný pri nejakých nových odkazoch a odkazoch, ktoré nepoznáme a taktiež kontrolovať si súkromie, ako máme teda nastavené na sociálnych sieťach, čo zdieľame a tak ďalej. A tieto teda kroky potom výrazne pomôžu znížiť teda riziko nejakých tých útokov a ak boli teda najmä nejaké efektívne. Ale v podstate tým posledným krokom sa najmä taktiež dneska dostaneme. A napríklad na úvod už také nejaké fakty. Internetové podvody v posledných rokoch spôsobujú rekordné škody. Toto je z medzinárodného reportu z roku 2024, je to teda nejaký report od FBI. A teda zameriava sa najmä na Spojené štáty, keďže tam vlastne ten trh je veľký a máme odtiaľ teda aj najviac dát. A v podstate bolo nahlásených skoro
860 000 sťažností na internetovom kriminalitu v roku 2024. To sú v podstate iba tie nahlásené sťažnosti. Niekto napríklad, ak sa nestane teda tou obeťou, tak to v podstate aj nikdy nemusí nahlásiť, takže samozrejme to číslo a ten reálny objem tej internetovej kriminality alebo kyberkriminality je oveľa väčší. Nahlásené straty v roku 2024 boli vyčíslené na úrovni 16,6 miliardy dolárov, čo je už naozaj veľká suma, teda tam vidíme v podstate, že tie dopady môžu byť naozaj obrovské. Pritom na tej individuálnej úrovni tie straty nemusia byť také veľké, ale v podstate, keď sa to všetko zagreguje, tak naozaj tá strata môže byť obrovská. A v roku 2023 ten nárast strát sa zvýšil o približne 33%, takže aj tam je vidieť, že naozaj tá kybernetická bezpečnosť je dôležitá. To bol vlastne v roku 2023, teraz v roku 2026, keď už je aj umelá inteligencia oveľa vycibrenejšia a efektívnejšia, tak tieto dáta sú určite oveľa pozitívnejšie. A v podstate tiež, ako aj toto je spomenuté, tak to neznamená, že počet obetí z jedného roka na druhý rastie, a to znamená, že tie útoky sú oveľa efektívnejšie, takže viac ľudí na ne naletí. A ešte môžeme. Áno. Dobre. Jasné. A to sú údaje zo Spojených štátov, alebo sa to úplne nehovorí nič o tom, že koľko je proste na populácii z tej existujú. Áno, môže sa stať, ale napríklad, že jeden človek môže byť aj viackrát obeťou. Áno, ale v podstate toto sú akoby agregátne údaje, najmä zo Spojených štátov. Takže v podstate, ale dajme tomu, že na tých, že majú 300 miliónov obyvateľov, tak vie sa pretože vyčísliť, koľko by to vyšlo na obyvateľa. Keby to. 300 miliónov, keď je ešte 16 miliard, tak koľko? 5 dolárov? 300? Nie som slabý, som slabý matematika. Áno, 5, okolo asi 50 dolárov. 50 dolárov na obyvateľ. A to by muselo byť akoby každý. Tam plus 33 v 23. roku. Prečo plus 33%? A v 2020 roku, kedy bol koronavírus, všetko zatvorené, koľko bolo plus? To vám presne neviem povedať teraz, ale môžem sa pozrieť na ten report a pozrieť sa potom na to na piatok, teda v piatok sa na to pozrieť, ako sa tie dáta vyvíjali, ale teda aj keď si len porovnáte napríklad rok 2023 a 2024, tak ten nárast je veľmi veľký. Ale predpokladala by som, že od roku 2020 teda ten nárast bol... V 2020 roku 100% byl kolaps. Všetky ekonomika stojí. A posle toho, keď všetko otvorilo sa, to šlo rost. Teper je minus, prečo je vojna. Plus 33% mám, teper nemám. Áno, toto je nárast v kybernetických... Aj tam. Čo chceme sa takú. Potom keď sa pozrieme napríklad na nejaké to vekové rozloženie, tak tým škodám alebo teda finančným stratám došlo najmä o skupinu ľudí nad 60 rokov v roku 2024 a bolo to dokopy 4,9 miliardy dolárov a tých sťažností bolo v podstate, alebo tých reportov tej kybernetickej kriminality bolo 147 000. A v podstate, ako aj tí útočníci vedia, že starší ľudia sú náchylnejší stať sa obeťami týchto útokov, tak pravdepodobne disproporčne sa ich snažia viac atakovať. Ak sa neurazíte, teraz máme tam 4,85 miliardy na 60 plus a mali ste tam celkovo 16 miliard.
Že prečo sú tí starší podľa toho tu hlbší? Ako nehovorím to nejak zlom, ale proste 4,8 je na tých 60 plus a zhruba 12 je na tých 60 minus. Čiže to nedá sa tu takto nejako tak. Možno, že aj firmy sú tam zahrnuté, nie? Sú tam aj firmy zahrnuté, alebo to sú jednotlivci? Tak to máme vyspelých dôchodcov celkom pôvodu. Ešte počas sťažnosti máte 147, 60 plus, neviem koľko bolo na predchádzajúcej stránke, bolo ich tam 800. Ja som niekedy čítal, že v 850. Amerike je bohatstvo sústredené u starších ľudí. Strašne veľa. Možno aj 80%. Čiže tam je z čoho aj brať. Okrem toho, že sú menej opatrení tí starší. No, podľa tých čísel to nevyzerá, že sú až tak menej opatrení. No, 5 miliard do 16. Ale tak tam máte, napríklad áno, je pravda, že v podstate je to takže relatívne, že je teda tom, že štvrtina z tých 60 5 miliard proti 16 je skoro tretina. No, ale to sa týka počtov ľudí, áno, to sa týka počtov ľudí. 10-ročné rozpätie od ľudí od 60 do 70 a tých ostatných od 20 do 60 máš 40. No však áno, takže nie je to nejak. Všetká česť americkým dôchodcom. No teda Sčítaný Maximálne väčšia. je veľká tá suma práve, že Je väčšia ako hlavný príbeh. ale ti hovorím to preto, že tam je bohatstvo. 20-roční ľudia nemajú peniaze, ani 30-roční, väčšinou majú hypotéky, samozrejme výniky sú, ale väčšinou tí dôchodcovia, ja som to niekedy počul, to sú strašné čísla, že oni sú, teda nie všetci samozrejme. Dajú mladí ľudia a nie dôchodcovia, keď je to tak. Čo? Mladí ľudia odchádzajú do Ameriky a tí nemajú také bohatstvo a my stále, čo by sme mali byť bohatí v Amerike, sedíme tu. Lebo sme robili tí bohatí. Ale oni sú úspešní. Aj vy môžete do Ameriky, z toho vám govoríme. Nemôžeme ísť, lebo je tam Trump, ten ho nepustí len tak. Vy skúsite, Na futbal. vám prošie, že veľmi Carpenter. Ale v podstate, akože je to, akoby neviem, tá tretina, ale v podstate, keď sa pozrieme, že toto je v podstate tak kategória, dám tomu, že 60 plus, takže tam akoby ten počet tých ľudí je akoby... Takže to vekové ohraničenie na tých 60 plus je ako menej teda. To je otvorené, že my sme Áno. robili. To je presne. Ale nie, akože to nie je pravda, ale... O tých pracovníkoch sociálnych vied a podobne rozoberať. To bolo zaujímavé porovnať so slovenskou Čo štatistikou. to, že Slováci podľa mňa starší asi sú viac okrádaní, si myslím. Áno, len potom akože môže sa... Ako na Slovensku som presne nejakú štatistiku nenašla, ale pravdepodobne možno na Slovensku bol aj ten problém, že nemožno všetci to nahlásia. No. Však jasne, že A ešte sú také, čo vyhádzajú z okna babičky, tie igeliky, to vyhádzajú. Ale tak to sa dostáva do médií a je to pravda, ale koľkokrát sa to stalo? 1000? Určite nie 1000. No, oni sa neprizná sa nám, Ale potom napríklad, keď sa pozrieme aj na typy tých útokov, tak najviac tých útokov práve je typu phishing alebo spoofing, to sú teda tie podvodné správy, podvodné maily, s nejakými podvodnými linkami. Druhý najčastejší, teda kybernetický útok, ktorý býva efektívny, je, že sa vydávajú v podstate tie útočníci za technickú podporu. Tretie je v podstate nejaké vydieranie, štvrté je strata alebo teda krádež osobných údajov a teda tretí, teda tým posledným, najčastejším, ktorý teda tuto máme uvedený, sú teda nejaké tie investičné podvody. A predpokladám teda, že aj vo všeobecnosti tie štatistiky by boli podobné aj nejak celosvetovo alebo globálne, že v podstate ten phishing, ten by bol stále medzi prvými, lebo v podstate je to veľmi jednoduchá a efektívny spôsob
kybernetických útokov pre tých útočníkov, lebo jednoducho vedia si navrhnúť jeden mail alebo jednu správu a potom automaticky to rozposielať globálne. Takže tam ten počet aj tých zasiahnutých jednotlivcov je oveľa väčší a teda potom aj tá efektívnosť a úspešnosť tých útokov je vyššia. Niektoré podvody sú pre starších ľudí teda disproporčne rizikové. Sú napríklad tie príklady technickej podpory, kedy v podstate robili teda tým, že majú nejaké bližšie štatistiky ohľadom tých typov aj útokov, ktoré boli efektívne, tak ľudia vo veku, teda tej vekovej kategórii 60 a viac rokov boli o 453% dobrý, pravdepodobnejšie náchylní týmto útokom než mladší dospelí a teda bola nižšia pravdepodobnosť, že by nahlásili nejakú finančnú stratu podvodu, teda že nahlásia nejakú finančnú stratu z podvodu technickej podpory. Taktiež ďalším typickým podvodom je akoby nejaký ten telefonát, ktorý je teda nejakým spúšťačom kybernetického útoku. A mediánová nejaká strata pri starších dospelých bola okolo $2000 oproti $250 pri nejakých online podvodoch. Takže keď v podstate, ak sa na to pozrieme po nejakej finančnej stránke, tak tie podvody, kde teda ten podvod prechádzal cez telefón, tak tam dokázali tí podvodníci získať od tých obetí viac peňazí v priemere. A napríklad niekedy varovné signály môžu byť, že niekto sa predstaví, ako volá z Microsoftu, volá z banky, máte nejaký problém, konajte, takže zase je tam nejaký ten tlak. Správna tá reakcia je samozrejme zložiť, zavolať späť na oficiálne číslo a nič neinštalovať. Môžete napríklad teda zavolať aj do banky, v prípade ak sa niekto predstaví ako že volá z vašej banky. Môžete zavolať do svojej banky cez oficiálne číslo, opýtať sa ich, teda, že niekto vám volal ohľadom nejakého vášho problému s účtom, skontrolovať si, že či reálne tam nejaký ten problém je. A samozrejme my budú hneď vedieť povedať, že či to aj oni vidia reálne v ich systémoch, alebo teda, že to bol nejaký podvod. Ak to je nejaký podvod, tak potom v podstate banky to môžu aj nahlásiť alebo minimálne varovať svojich klientov. Mne napríklad chodia niekedy maily z banky alebo správy, že je v podstate zvýšený nejaký ten počet phishingových útokov alebo útokov a podvodných telefonátov, takže aj banky takto vyzývajú, aby ľudia boli viac ostražití a dávali si pozor na nejaké tie správy, maily alebo aj telefonáty v nejakej tej blízkej dobe. A taktiež nikdy by ste nemali diktovať nejaké tie SMS kódy, heslá, PIN, ani čísla kariet v podstate neznámym ľuďom. Najväčšie straty, to sa môžeme pozrieť, v podstate to je to po tej finančnej stránke. Tie najväčšie straty podľa tohto reportu práve pochádzajú z nejakých tých investičných podvodov alebo z tých podvodov, ktoré sú založené na falošnej technickej podpore. Pri tých nejakých investičných podvodoch to bolo až 1,8 miliardy dolárov, pri falošnej technickej podpore to bolo skoro miliarda. Taktiež vo veľa prípadoch ľudia prišli o značnú čiastku aj pri nejakých tých romantických alebo dôverných podvodoch. Business e-mail, ak sa im skompromitoval, tak taktiež v podstate takým spôsobom dokázali útočníci získať veľkú čiastku. A taktiež, ak išlo k nejakému úniku osobných údajov, tak tam v podstate tie škody kumulatívne viedli k nejakej strate $254 miliónov. Taktiež veľkým problémom je, že heslá sú stále hlavným cieľom a hlavným spôsobom, ako sa snažia útočníci dostať účtom a kontám. 600 miliónov
útokov denne bolo zachytených Microsoftom v roku 2024 a teda toto bolo v podstate akoby 600 miliónov zneužití hesiel, ktoré teda oni dokázali zachytiť a 99% týchto útokov bolo založených teda práve na nejakých tých heslách, ktoré sa im podarilo nejak skompromitovať, teda zistiť vaše heslo a potom teda tieto hesla boli využité na nejaký ten útok. Prečo je to problémom? A teda veľa odborníkov potom volá, že jednoducho ľudia používajú jedno heslo, ktoré je často aj jednoduché. Dovolte, ľudia často teda používajú niekto jedno heslo, ktoré je jednak jednoduché, používajú ho na viacerých stránkach a platformách, takže keď už napríklad aj nejaká tá platforma má nejaký ten data leak, alebo teda ju hacknú a získajú údaje, tak potom tí útočníci samozrejme skúšajú aj ďalej, že či aj iným stránkam sa vedia dostať s tým daným heslom. Ale k tomu sa ešte potom tiež vrátime a povieme si teda, ako by mali tie silné heslá vyzerať, aký je teda význam tej viacfaktorovej autentifikácie a taktiež sa pozrieme aj, ako fungujú nejaké tie password manažery. Ďakujeme. To sa spýtať, normálny človek, ktorý je štandardne nejak integrovaný do užívania internetu, minimálne jeden banking, jeden Facebook, jeden e-mail, ešte si jeden možno Instagram, jeden možno niečo TikTok, či sa to volá, ale proste, že ako si máme štruktúrovať tie heslá, aby si to človek zapamätal? To je dobrá otázka. Keď si nechcem dať to isté. Áno. Ako ideálne je, aby teda tým, že to heslo by malo ideálne pozostávať z písmen, z kombinácie písmen, čísel, špeciálnych znakov, tak ideálne je aspoň, aby tie špeciálne znaky a čísla boli nejak obmenené v tých jednotlivých heslách. Ako nie je to úplne, že ideálne, ale teda ak si chcete nejak jednoducho zapamätať tie heslá, tak možno môžete mať nejaké akoby jedno základné heslo a tam v podstate nejak už si premeniť tie špeciálne znaky, teda postaviť ich na rôzne miesta v tom hesle, zmeniť čísla a tak ďalej. Nechcem byť nejaký pertinentný, pretože som sa povedal. Ale napríklad v podstate na sa aj pozrieme na možnosť využívania aj password manažerov, kde máte jednoducho nejakú tú aplikáciu, alebo teda tú službu alebo sprostredkovateľa, kde máte akoby to jedno silné heslo na vstup do tej aplikácie a potom už v tej aplikácii si viete manažovať akoby tie heslá do ostatných rôznych účtov. Tie heslá v rámci toho password manažera sú zašifrované, takže tam sa v podstate útočníci nemajú k ním ako dostať jedine, že by prelomili to vaše silné heslo, ktoré máte do tej aplikácie. Všetko aj potom zistia hesla do všetkého. Ale tam sú aplikácie, do ktorých si môžete vložiť všetky heslá, ktoré chcete. kde tam Je to zabezpečené otlačkou prstov alebo očí a podobne, že to je jednoduché. Netreba si napríklad ktorý si zapamätá. ten password. Do Gmailu neviem, či sa dá ide tlačkou. Nie, ale toto máte v podstate akoby ten nejaký password manager, aby si sa prihlásili do toho password manageru, máte nejaké veľmi silné heslo, zároveň tam bude nejaká ešte aj biometrická identifikácia, takže bude otlačkom prstov alebo teda skenovaním tváre. A potom v podstate, keď sa len tá aplikácia otvorí, tak tam vy máte v podstate v rámci tej aplikácie poukladané tie silné heslá. Ale pozrieme sa na to, že aj ktoré napríklad firmy takto ponúkajú. Napríklad Google to má veľmi jednoducho, že oni napríklad, keď sa niekde registrujete, tak vám ponúknú možnosť nejakého silného hesla. A v podstate, keď si vy to silné heslo tam zvolíte, tak ono sa to akoby uloží v tom systéme Google
password manager, alebo teda v podstate oni majú tiež takýto password manager, kde sú tieto heslá všetky zašifrované a dostanete sa teda do toho systému iba v rámci vášho v podstate Google konta, alebo teda. Takže tam v podstate je dôležité, aby ste mali akoby iba to Google konto, aby ste si tam dali nejaké to silné heslo, ktoré si vy zapamätáte. A ostatné sú už potom budete pamätať. Aká je tam bezpečnosť, že sa k tomu nedostane? No, ja som si o tom naštudovala, teda pozerala som si teda, aká je tam tá bezpečnosť. Všade sa písalo, že je to nejak veľmi zašifrované. Ale keď sa dostane k môjmu PCčku, ja to mám chránené, že musím tam nejaký PIN kód zadať, keď sa chcem do toho. Ale... A víš, kebyže vám odsudzili laptop, dostanú sa do vášho laptopu a tam ste v podstate prihlásení do Google alebo do vášho účtu tam, tak tam samozrejme sa vedia dostať. Keď to ukradne, že ja som už prihlásený, alebo zabudnem to, som prihlásený. Potom, keď tam ide, tak musí dať nejaký PIN kód. Áno, no keď ho vie, tak... No, tam je to, ale to není moc dobrá ochrana. PIN kód je to 4 písmená, teda čísla. Áno, ako... To je ja neviem, napríklad... 10 000 Hej. kombinácií. Ako ja mám napríklad tak nastavený laptop, alebo napríklad pracovný laptop, že tam akože napríklad my si musíme meniť hesla každé 3 mesiace. A v podstate ten vstup do laptopu musíte mať teda nejaké to silné heslo nastavené, ktoré splňuje v podstate tie kritéria, že používate veľké písmená a čísla, ktoré teda sa neopakujú, že nie je to 1, 2, 3, takže musíte použiť nejaké tie špeciálne znaky. A tieto heslá, keď si ich teda po tých 3 mesiacoch meníte, tak si ich nemôžete napríklad, že jeden mesiac použijete jedno heslo, druhé a potom sa vrátite k tomu prvému. To jednoducho nefunguje a takto vám to systém nebude akceptovať. A taktiež, že tie laptopy, novšie teda najmä, majú taktiež aj snímač otlačkov prstu a taktiež aj nejaké to biometrické, že vám skenuje tvár. Takže tam už sú tiež rôzne tieto metódy zabezpečenia a tieto teda metódy ten počítač používa primárne teda prihlásenie do toho systému. Samozrejme, ak napríklad nemôžete použiť tie biometrické, alebo teda kameru, tak potom teda druhou možnosťou je, že použite to na tlačok. Proste ak to napríklad neprečíta správne, tak vám dá, že musíte zadať svoj teda kód, ale ten kód je 6-miestny, nie 4-miestny už. Takže tam musíte prejsť, dajme tomu, cez tieto rôzne body. Ale potom v podstate, keď máte nejaký ten štvorciferný kód, tak to je akože relatívne jednoduchšie prelomiť, lebo teda tých kombinácií je niekoľko, ale teda ak niekto by mal ten čas a skúšať, tak môže na to minúť svoj čas, ale predpokladala by som, že možno aj tí útočníci majú, jedine ak možno nevedia, že naozaj že prelomenie toho hesla, že sa dostanú teda k nejakému možno pokladu, ak by som si tak mohla povedať, tak možno ani oni v podstate majú už nejaké alternatívy, ktoré sú pre nich jednoduchšie a časovo menej náročné. Ešte, keď sme sa tu bavili o tom bohatstve USA, tak som si to tu zatiaľ dal vyhľadať. Čiže domácnosti nad 55 rokov kontrolujú približne 70 až 72% celkového bohatstva v USA. Čiže to je potvrdzuje, čo som hovoril. Tam je to bohatstvo. A tam je z čoho kradnúť. A to ani nevedia, tí útočníci. A pritom, akože tu aj píšu, že tých ľudí nad 55 je asi toľko ako pod 55, teda tých pracovných. Áno, lebo koľko a napriek tomu je to 70 až 42%. Čiže veľa je tam, no čo je logické, že, lebo tuto je napríklad, že tí 20 až 30 roční majú len 3% bohatstva. Potom 7, 13, 23, nad 60, 30 a nad 70, 24%. No a tam nad 55 je to 70 celkovo. Čiže... A toho sú si aj tí útočníci vedomí, jednoducho, že vedia, kam majú cieliť tie svoje útoky. No a to je podobné to aj u nás, že ľudia šetria a majú, povedzme, tých 60-70 ročných majú, ja neviem, 30 000 alebo 200 000 na účte a 30 roční nemajú skoro nič väčšieho. Nehovorím s bohatlíkov.
Ficových síl a tak, ale... Lebo napríklad viem, že napríklad, že takéto, že telefonické podvody a takéto veci, alebo že najmä telefonické podvody, alebo tak niekde podvodné správy, tak mne chodia oveľa menej ako napríklad mojim rodičom. Že tam som si to ja všimla, že oni sa sťažujú, že toto mi stále chodí, toto mi niekto zase volal a ja som už taká, že mne nikto nevolá, že raz by mi mohli aj zavolať, že by som videla, že ako to funguje. Ale tak v podstate no áno, aj tí útočníci majú akoby nieký ten prehľad a snažia sa nejak cíliť tie útoky, aby boli čo najefektívnejšie z ich strany. A v podstate, keď sa pozrieme na niektoré štatistiky, že ako napríklad zabezpečí iba to, ak máte to viacfaktorové overenie nastavené, tak v podstate, ak máte to viacfaktorové overenie, tak tam už akoby to riziko tej kompromitácie účtu sa znižuje až okolo nejakých 99%, lebo v podstate tam máte akoby tú keď vám napríklad je ukradnuté nejaké heslo, stále vám príde nejaká tá push notifikácia do vášho telefónu, ktorú musíte vy potvrdiť. A teda ak viete, že by ste sa nikam neprihlasovali, tak jednoducho tú push notifikáciu odmietnete a teda tým pádom sa aj tí útočníci nedostanú do vášho systému. Teda bez tej viacfaktorovej autentifikácii stačí iba, ak má ten útočník to heslo, ale s tou multifaktorovou a viacfaktorovou autentifikáciou stačí, teda toto nestačí a potrebuje teda aj ten druhý faktor, čo je buď nejaká aplikácia v telefóne, mobil, teda taktiež niekedy chodí tá viacfaktorová autentifikácia na telefónne číslo, alebo aj na alternatívny mail a taktiež v podstate aj biometriu. A teda najviac týchto nejakých breachov alebo podvodov zahrňal nejaký ten ľudský prvok, čo bolo v 60% prípadov. A tento ľudský prvok napríklad zahrňa kliknutie na nejaký falošný odkaz, ktorý vám príde v rámci nejakého phishingového mailu alebo phishingovej správy, použitie nejakého toho slabého hesla, zdieľanie tých kódov, ktoré vám prídu ako autentifikačné kódy, chyba pri posielaní dát alebo teda dôvera v nejakú falošnú autoritu, čo by boli tie útoky so sociálnym inžinierstvom. A samozrejme v podstate, keď sa niekto stane aj tou obeťou nejakého toho kybernetického útoku, často to nechcú ani nahlasovať alebo niekto zdieľať s ľuďmi, lebo im to príde, že je to jednoducho hanba, že takto naleteli. Avšak vo veľa prípadoch sú tie podvody už navrhnuté tak, aby vyzerali naozaj legitímne a tí ľudia jednoducho tomu naletia. Ale často dobré je o tom hovoriť, aby teda aj tí ľudia v okolí napríklad vedeli, že napríklad takéto telefonáty vám chodia. Napríklad často sa môže stať, že keď vám prišiel nejaký tento podvodný telefonát, môže sa stať, že aj ľudia práve v vašom okolí aj niektorí telefonáty prídu. Ransomware je taktiež problém aj pre bežný život. Niektoré v podstate ransomware sú teda niektoré vírusy. 44% nejakých tých breachov v roku 2025 zahrňalo práve nejaký ten vírus, nejaký teda ransomware. Ak išlo o nejaké tie malé organizácie alebo teda malé podniky, tak tieto vírusové útoky boli, teda predstavovali približne 88% všetkých útokov. A ten dopad týchto vírusových útokov môže mať v podstate nejaký ten negatívny dopad na výpadky, zamknuté dáta, oneskorené služby, takže tam to má už potom vplyv aj na obyčajných ľudí alebo teda klientov. A často sa to týka aj nemocníc. Pozrieme sa napríklad na jeden prípad útoku, ktorý bol v Anglicku na NHS, teda na ich medzinárodnú v podstate zdravotníckú službu. Taktiež sa to týka aj úradov, škôl, miestnych služieb, ako sme v podstate aj na Slovensku zažili v podstate útok na kataster.
A kybernetický útok nemusí len kradnúť peniaze priamo vám, ale teda môže vám ovplyvniť aj teda vážne, že vy si nemôžete v podstate vybaviť veci, ktoré potrebujete. V tom Spojenom kráľovstve, ale teda v Anglicku, keď mali ten útok na tie nemocnice, tak v podstate doktori museli zrušiť veľmi veľa aj termínov a teda to aj negatívne ovplyvnilo samozrejme aj pacientov. V Európskej únii dominujú útoky na dostupnosť a ransomware. Napríklad v Európskej únii bolo nejakých analyzovaných nejakých 4085 incidentov za obdobie od 1. júna 2024 do 30. júna 2025. A najväčšie hrozby boli práve nejaké DDoS útoky a ransomware, patronné tie hlavné hrozby počas nejakého toho sledovaného obdobia. A často teda išlo o nejaké tie útoky na verejné služby, na dopravu, zdravotníctvo a teda tieto teda môžu narušiť aj to fungovanie bežného života. A teda nie je to iba téma, ktorá ovplyvňuje jednotlivcov, ale teda aj, ako sme sa bavili v pondelok, ovplyvňuje firmy, inštitúcie a tak ďalej. Taktiež sme sa bavili o vplyve a dopadoch umelej inteligencie na kybernetické hrozby. Umelá inteligencia robí samozrejme podvody presvedčivejšími a synteticky generovaný text v škodlivých e-mailoch sa podľa dát Verizon zdvojnásobil za 2 roky a to vďaka teda aj umelej inteligencii, ktorá pomáha útočníkom práve generovať aj nejaké tie scenáre a vidíme, že aj tí agenti, AI agenti dokážu a najmä v budúcnosti sa budú často využívať aj niekto automatické rozosielanie tých útokov a teda tam ten ľudský faktor z toho strany útočníka môže byť minimálny a potom to bude viesť teda k nejakému veľmi veľkému nárastu nejakých tých útokov. To znamená taktiež v praxi, že to využitie tej umelej inteligencie umožní útočníkom zo zahraničia napríklad modifikovať maily, aby boli v nejakom totálnom jazyku, kde sa nachádza tá obeť. Takže v podstate tie podvodné maily môžu mať lepšiu slovenčinu, menej gramatických chýb a taktiež aj ten osobnejší tón. A napríklad som si aj ja všimla, že aj keď mi chodili nejaké, keď som si náhodou niekedy takže preklikla do spamu, že pozrieť sa, že teda ako vyzerajú možno tie phishingové útoky, tak 5 rokov dozadu, alebo možno 3 roky dozadu, tie útoky alebo tie správy, ak boli písané po slovenčine, tak tam ste hneď videli, že tá slovenčina je veľmi lámavá. Gramaticky to nejak nedávajú zmysel tie vety, ale teda stavba tých viet nie je úplne taká, ako by teda použili možno Slováci. Dovolím si nesúhlasiť, lebo v dnešnej dobe ja už som sa dostal niekedy do nejakých takých podvodných skupín z nejakých takých záujmov, som povedal, investigatívnych. A tam práve, že som si všimol, že dokonalá slovenčina, bez chyb. A to bol pre mňa varovný signál, toto je skupina, to nie je možné, aby Slováci písali takto perfektne. To bolo dokonalé. Áno, a možno teraz to robí také, že teraz je to už tak všade, že tá slovenčina je že veľmi dokonalá, že zase nie je to taká... Buď jeden extrém, že nemajú nič, ale si to tak na kolene, ale v dnešnej dobe už, keď to dá do prekladača, niektorých dobrých, tak to vyhodí všetky mekčenie, dlžné, až pohľadzevo dobre. Áno, možno potom druhý krok bude, že to niekto prispôsobia tak, aby to bolo už tá stredná cesta, že keď sa naučia. Že sme tam nejakú chybu náhodiť, lebo bežne prepíšeme niečo. Áno. A napríklad, podľa mňa teraz to už ani nedávajú takže do prekladačov, alebo do takýchto, že automaticky im to v podstate tá umelá inteligencia napíše, teda už potom preformuluje do akéhokoľvek jazyka, kde sa tam teda príjemca nachádza.
možno teda neviem, ak si pamätáte ten phishing email z toho Teska, tak možno tam urobili tú chybu, že tam dali akoby to Francúzsko hore, ale všetko sa to bolo v slovenčine. Možno to bola tiež nejaká chyba. A teda je dôležité sa nespoliehať len na tie gramatické chyby, aby sme teda odhalili, či ide o phishingový útok alebo nie, ale treba teda kontrolovať aj toho odosielateľa, link, požiadavku a teda niekto naliehavosť, že presne čo je tým obsahom tej správy a nech sa to snažím preanalizovať, že napríklad ak sa tvária, že vám píšu z banky, takže či je to niečo, o čom by vám reálne vaša banka písala, alebo teda či je to nejaký ten tón a tá naliehavosť, že pravdepodobne tá inštitúcia by vám reálne takto nepísala. Ak je to niečo naliehavé, tak vám nebudú posielať asi SMS-ku alebo mail. Čo by robili naliehavé? No v tejto dobe v podstate už banky často komunikujú práve cez tie aplikácie, takže by vám prišlo pravdepodobne nejaké upozornenie z tej aplikácie. Mne sa napríklad tak chodia upozornenie k jednému účtu, že keď je napríklad zvýšený výskyt nejakých phishingových útokov, tak pošlú v podstate nejakú tú push notifikáciu akoby z tej aplikácie, ale potom taktiež posielajú aj maily. A tie banky nikto nechce, aby ste na to odpovedali. Áno. Hlavný rozdiel. Keď bude faxom, aj to je podozrivé. Áno, v dnešnej dobe áno. Áno, to vás skôr hlubom prišlo ako faxom možno. A teda, kedy spozornieť, je takých hlavných tých 5 výstrah, ktoré sa často opakujú. Je to nejaká tá naliehavosť, kde vám hovoria, že okamžite kliknite, okamžite zaplatte, okamžite overte účet. Taktiež snažia sa vyvolať nejaký ten strach alebo pocit strachu. Môže to byť či už, že váš účet bude zablokovaný, prebieha podozrivá platba. Taktiež sa vydávajú za nejakú autoritu, povedia, volajú z banky, z polície, Microsoftu. Pravdepodobne z Microsoftu by nám nikdy nevolali v reálnom živote. A v podstate, ak možno máte niekto podozrenie, tak je dobre sa akože opýtať. Ak sú legitímni, ak je ten hovor legitímny, tak samozrejme vám to iba potvrdia. A jednoducho oni to chápu tiež, že si chcete overiť, aby sa nenaleteli, ale niekedy to práve tých podvodníkov môže zmiasť a potom nevedia nájsť rýchlo nejakú odpoveď, dajme tomu. Taktiež, ak keď vám budú hovoriť napríklad, že nikomu to nehovorte, musíte konať teraz, snaží sa taktiež volať nejaký ten tlak, tak taktiež je to jedna z výstrah. A taktiež, ak vyžadujú od vás niečo pomocou nejakú tú platbu použiť darčekovej karty, kryptomien alebo využiť nejaký ten bankomat na bitcoiny, tak to je tiež hneď podozrivé. A teda nejaká tá najbezpečnejšia reakcia je zastaviť sa, nič nezadávať, nič neposielať nikomu, overiť si to najmä cez nejaký oficiálny portál. Najmä ak by ste sa dostali do nejakého štádia, kde by začali od vás pýtať nejaké peniaze, nejakú platbu, nejaké tie osobné údaje, tak vtedy je jednoduchšie aj bezpečnejšie možno zložiť a zavolať v podstate, dáme tomu do banky a uistiť sa teda, či to bol reálne v podstate reálny hovor alebo teda nejaký podvod. Najlepšia ochrana je v podstate nejakých tých 6 jednoduchých návykov, čiže to používanie silných hesiel a správcov hesiel, aktualizovať si telefón a vaše počítače, aktualizovať si vždy softvéry, overovať cez oficiálne číslo alebo teda aplikáciu, či ide teda o reálny hovor, využívať tú viacfaktorovú autentifikáciu, neotvárať nečakané prílohy ani linky, takže si tam tým kurzorom nad tým tak popechajte, aby ste teda zistili, aký je to link. A taktiež si nastavte svoje sociálne siete tak, aby čo najmenej vašich údajov bolo verejných. A keď v podstate chcete možno zdieľať aj nejaké fotografie z dovolenky, tak radšej si to nechajte aj na obdobie, keď budete už doma, aby ste možno predišli nejakým hrozbám a krádežiam. A
A teda, už sme si to všetko hovorili, ale ten teda najčastejší vzorec využívajú ten strach, naliehavosti a snaží sa vybudovať nejakú tú dôveru medzi tým útočníkom a tou obeťou. Taktiež, ak sa možno pozrieme na nejaké dáta z Europolu z roku 2023, tak práve nejaké tie shock calls alebo telefonáty, kde teda sa snažia tí podvodníci získať nejaké tie finančné prostriedky. V tejto situácii najmä podvodníci zavolali obete, najmä starším ľuďom, aby vytvárali nejakú tú núdzovú situáciu, často využívali rôzne spôsoby manipulácie, a sme sa teda bavili, že váš príbuzný má problém, že volajú z polície, treba niečo okamžite zaplatiť. Tak v takých prípadoch v podstate sa Europolu podarilo zatknúť 27 podozrivých, zastavili 74 pokusov o podvod a tým teda zachránili približne 5 miliónov eur pre užívateľov. Domov dôchodcov máme nástroj, na ktorých by vyseli takéto veci, čo nám teraz posledné 3 minúty to sa hodilo. Áno, no. Ako ono to nejaká tá všeobecná edukácia v tejto problematike bola asi Čo sú tam chudáci v tých domoch dôchodcov? prospešná. Potom taktiež častými teda podvodmi jednotlivcov sú práve nejaké tieto romantické podvody, kde teda využijú nejakú tú osamelosť a dôveru ľudí, kedy teda ten podvodník buduje nejaký vzťah online, získava dôveru a počas sa teda žiada o nejaké tie finančné prostriedky na nejaký teda ten urgentný problém. Ako sme sa aj bavili v pondelok, bol to napríklad nejaký ten príklad, kedy sa niekto vydáva za nejakých amerických vojakov alebo vojačky na Blízkom východe s choremi na Slovensko a potom teda vybudujú si nejaký ten emočný vzťah a tú dôveru s tou obeťou. A keď už teda cítia, že naozaj majú tú osobu nejak maličku, tak v podstate začnú pýtať nejaké tie peniaze na nejaké tie urgentné problémy, na cestovanie, a teda na tú cestu na Slovensko, aby sa mohli teda stretnúť. A potom človek v podstate, keď je často nejak tak omámený a teda naozaj už dôveruje tej osobe, tak často teda aj tie peniaze tým ľuďom pošle. Ak išlo nejaké tie romantické podvody, tak Europol v roku 2022 zatkol 13 ľudí v Taliansku, ktorí boli spojení teda s organizáciou týchto podvodov a od mužských obetí teda takto získali viac ako 1 milión eur. Teda to boli tí 13 zatknutí. A teda najnebezpečnejší moment je práve ten, keď tá obeť má už ten pocit, že pomáha nejakej tej blízkej osobe, ktorá je práve ten podvodník. Ak potom tá komunikácia však prechádza aj mimo platformy, tak potom tá rizikovosť znovu rastie a potom často teda začne tá téma peňazí. Predpokladám, že možno do budúcnosti tieto podvody budú ešte možno rásť a tým, že sa bude dať už využiť aj to umelé inteligencia, dajme tomu nejaké tie telefonické hovory, tak tam zase tá dôvera a ten vzťah medzi tým útočníkom a obeťou bude potom v tých dôsledkoch v podstate raz, lebo už dajme tomu budú vedieť, že reálne môžu komunikovať aj hovorovo s tou osobou, ale bude to skutočné. Tu som sa ešte spýtať, akože ono viac ako 1 milión eur, proste vybrané peniaze, to znie akože desivo, ale zatknutý v Taliansku bolo 13 ľudí, by som bol zvedavý, že koľko stojí ten Europol, že či nie lepšie proste tým ľuďom, keď sa na peniaze ako vyplatiť, lebo to proste to je 13 zatknutých v Taliansku, to je akože to je nič. Môj názor. Áno, akože nie je to veľa ľudí, ale v podstate aj tých dajme tomu pár ľudí dokázalo urobiť relatívne veľkú škodu. Ako keď si to zoberiete, že
viac ako 1 milión v podstate peňazí takto dokázali vylákať od ľudí. Ako vybrané, tým som myslel akože vybrané, nazvime to, hej. Áno, to je preklad. Pri nás proste, keď Europol za rok Otázka, či sú to pešiaci. Ako ono to nebolo, že za rok, ono to bolo, že v rámci nejakej tej akcie v roku 2022 v Taliansku, tak vtedy v podstate zapakli, vedeli identifikovať v podstate 13 ľudí, ktorí vykonávali tieto romantické podvody. Ja by som sa nepozeral na to tak ako kolega, v podstate Europol má tam svoje postavenie, toto je zmatateľné, že to urobili, to je ich výsledok, ale tým, že sú, možno predišli tomu, že vzniklo viac takýchto skupín a jednoducho musí byť niečo, čo funguje minimálne ako psychologická. Áno. A v podstate aj keby možno ich aj nezatkli alebo teda nenaštili ich, tak jednoducho tí ľudia by páchali škody ďalej a že a jednoducho tých obetí by bolo potom oveľa viac. Takže tam, ako je dôležité na to a v podstate Ja by som ešte dodal, že nie sú aj mužské obete, sú aj ženské. Áno, sú, ale toto v podstate Ale možno ich je viac. Áno, bolo to akože viac tých lebo napríklad aj ja mám v rodine niekoho, koho tiež takto kontaktovali a že mi potom na to nenaleteli, lebo to s nami diskutoval, teda o tom sa mi diskutoval a vedel hneď, že proste to akože nemyslí si, ale tiež akože bolo vidieť, že ako rýchlo teda dokáže toho človeka manipulovať. A že jednoducho naozaj poslali akože fotky pasu, ktoré vyzerali akože legitímne, čo tie mená boli legitímne, tak si posielali do Google, to meno ten človek existoval. Takže tam potom v podstate využili možno nejaké, možno aj sociálnych sietí, jednoducho krádež súdnych údajov. Ja som zažil niečo také, ako tomu teraz som rozprávame, ale zažil som aj výnimočný pokus, ale o pozitívny podvod. On nechcel mňa obrániť, ale chcel ma obdarovať. No a tak potom chcel vylákať moje údaje, že kam to má poslané. Legenda tomu bola taká, že bola mu diagnostikovaná choroba, ktorá nemá šancu sa dostať. Áno, a že má veľký detstvo. Áno, žije v Paríži a má obrovské mienie, obrovský majetok a nemá žiadnych dedičov. A odmieta to dať štátu, cirkvi ani proste nikomu a tak, že si ma proste vybral. Áno, že si ty šťastlivý. Áno, ja som akurát kosil dvor, ja to také šťastie. Som nevedel, že čo, som bol celý veselý, ale tak som nevedel, Čas napísal, že koľko by môže teda posielať, aby som sa z toho nezbláznil. On mi tam vyčíslil nejak 7,5 milióna. Hovorím tam tak, že sme od seba známiko, tak tam išiel vnútra robiť. A že ja potom na toho jeho notára, nakontaktujem svojho notára, a že by sme to takto previedli, lebo že to by bola podozrivá opera, proste som sa nedotiahol. Ale oni niekedy... Áno, počka, kým donosím. Ale oni akože, na to niekedy, akože, aj keď sa takto s nimi začnú doťahovať, tak oni neskôr na to tak akože skočia, že pristúpia, že akože rozvíjajú ďalej tú konverzáciu, tiež presne sa, že sa vybudovať nejakú dôveru asi, to puto. Ale neodporúčam to robiť, ja som v pondelok hovoril, že netreba to robiť, lebo nie, že je to naozaj nebezpečné, aj svoj hlas ponúkať, dávať k dispozícii aj všetko ľudia zneužiť. Ako ja mám tiež v tom spame. Už mi to až tak veľa nechodí, ale pár rokov dozadu tak som mala skoro každý týždeň nejakú ponuku od nejakého veľkého dediča, že zdedil 600 miliónov a teraz nemá s tým chudák čo robiť. A že ja som práve bola tá vyvolená osoba, ktorú teda sa rozhodol obdarovať. Ešte zavávime potrebné na netek. Áno, aj možná cestu okolo sveta. A teda, keď sa teraz pozrieme Financial Trade Commission, finančná teda organizácia alebo inštitúcia, ktorá teda zastrešuje obchody na burze v Spojených štátoch, tak tí v podstate tiež majú nejakú analýzu alebo analytické dáta, kedy skúmali taktiež
nejaké takéto podvody. A v roku 2024, teda za rok 2024-2025, nahlasili straty ľudí vo vekovej, teda ľudia vo vekovej kategórii 60 plus rokov nahlasili straty vo výške 2,4 miliardy dolárov za ten rok 2024. A proti roku 2020 je to podľa nich narast štvornásobný. A teda častými tými trikmi, ktoré sa objavujú teraz, sú teda najmä, že tie podvody sa vydávajú za nejakú banku, technickú podporu, úrad alebo nejakého rodinného príslušníka. Nie je teda nejaká tá naivita, že ľudia im naletia, ale teda naozaj je ten psychologický tlak a dobre nejaký ten nacvičený scenár. Aj keď sú teda tie napríklad podvody uskutočnené telefonicky, tak jednoducho tí ľudia už volali stovkám ľudí, tisíckam ľudí, jednoducho je to ich práca vyvolávať od rána do večera, takže oni už naozaj sú nacvičení a vedia teda ako nejak možno zlomiť aj tú psychiku, alebo teda ako sa dostať k tým ľuďom. Najväčšie škody vznikajú najmä pri nejakých investičných, romantických a impersonačných podvodoch a teda veľké. Taktiež dobrým pravidlom je, že ak ide o niektoré veľké finančné rozhodnutia, tak nikdy sa nepodvoliť tomu tlaku telefonátom alebo správam, ale skôr taktiež si radšej pomocne dobro musíte premyslieť a tak ďalej, reflektujte, rozmýšľajte nad tým kriticky, nad tým uvažujte, taktiež sa porozprávajte s niekým blízkym, jednoducho aj už nejaká perspektíva toho človeka, ktorý nie je zainteresovaný, tak vám môže v podstate možno v tej situácii niekde otvoriť oči. Taktiež teda, ako sme sa bavili, keď nejaký ten útok zasiahne firmu, dopad pocítia aj zákazníci. Ak ide napríklad o dáta zákazníkov, ak dojde k nejakým únikom dát alebo citlivých údajov, tak toto môže taktiež poškodiť milióny ľudí. Ako sme si to napríklad hovorili, ten príklad tej azijskej aerolinky. Taktiež niektoré ransomwary môžu ovplyvniť prevádzku služieb, rezervačné systémy môžu negatívne ovplyvniť alebo teda vyradiť takéž platobné brány, taktiež aj výrobu a distribúciu. A taktiež samozrejme majú, ak ide o firmy, niektorý negatívny vplyv na tú reputáciu. A taktiež aj niektoré regulačné kontroly, niektoré rôzne žaloby. Takže naozaj firmy si dávajú čoraz viac a viac záležať, aby teda neboli nejakými terčami tých podvodných útokov. Avšak tu sa pozrieme na pár príkladov, kedy firmy boli obeťami obrovských kybernetických útokov. To je napríklad firmu Equifax, ktorá je kreditnou inštitúciou, alebo teda akoby pôžičkovou inštitúciou Spojených štátov, alebo firmou, ktorá poskytuje pôžičky. A teda oni sa stali terčom útokov a teda došlo k odcudzeniu 147 miliónov údajov ich klientov a v rámci teda nejakého toho vyrovnávania s týmito škodami tak museli svojim klientom zaplatiť spolu 425 miliónov amerických dolárov za tie škody spôsobené. Len taká otázka na upresnenie. Ste hovorili, že došlo k úniku 147 miliónov údajov, a tu máte 140 miliónov ľudí s odhľadným údajom, čiže ono 140, čiže ktoré je? Ak si zoberieme, že jeden človek môže mať aj 10 údajov. Áno, akože v podstate zasiahlo to 147 biliónov ľudí a ich údajov v podstate, takže v podstate áno. A teda unikli nám nejaké tie osobné identifikačné údaje, presne tie, ktoré sa dajú zneužiť na krádež identity, takže boli to meno, priezvisko, nejaké tie čísla dokladov, rok narodenia, teda celý dátum narodenia, bydlisko, adresa a tak ďalej. Takže v podstate
toto bol veľký problém a teda bol to aj veľký škandál pre tú firmu, či už aj reputačne. A hlavne problémom je, že tie osobné údaje majú teda tú dlhú životnosť, že tie osobné údaje sa vám počas života nemenia. Samozrejme, číslo občianskeho sa vám môžu zmeniť, aj číslo pasu, ale teda ten pás aj občiansky máte približne 10 rokov, teda ak sa nesťahujete. A ak napríklad sa na to nepríde, že bol nejaký ten data leak, tak jednoducho tí ľudia naozaj môžu využívať vaše údaje, vaše citlivé osobné údaje bez vašej vedomosti a môžu teda sprať na vaše meno pôžičky a tak ďalej. Viem, že napríklad v Spojených štátoch, teda aj táto firma je zo Spojených štátov, lebo tam tie pôžičky a credit rating sa berie vážne. A viem, že sa stalo, že keď boli nejaké takéto úniky osobných údajov, tak ľudia si brali, teda títo útočníci si brali nejaké tie pôžičky na mená nejakých tých jednotlivcov, ktorým ukradli tie osobné údaje a potom na konci dňa jednoducho ten credit rating tých jednotlivcov sa zhoršil. Takže napríklad keď si potom už chceli v budúcnosti zobrať pôžičku, tak si ju nemohli zobrať, lebo ten credit rating mali veľmi nízky. Akurát máme takýto prípad jeden. Zobrali si uniknuté doklady, tu už hovoril kolega minule, a zobrali si na meno tej dodičnej dámy 2 úvery. A samozrejme, že vybieli aj účet. Podľa môjho názoru sporná zodpovednosť. Ona má povinnosť splácať tie úvery. A možno je to trošku mimo myslu, ale predsa len trochu sa to dotýka, že ja si nemyslím, že banka je to milý. Nie, lebo oni mali lepšie zabezpečiť tie údaje tých klientov. Teda by som ja povedala. Že v podstate aj ak ide o túto firmu, tak napríklad mali mať tie údaje jednoducho lepšie zabezpečené, mali ich mať zašifrované, tak aby sa tam jednoducho tí útočníci k nim nedostali. Ona poskytla svoju digit kartu. Áno. Dajme tomu, viete, môže dojsť k fyzickému útoku niekde na nejakom mieste, kde to nikto nevidí, zoberie to. To neznamená, že banka má na to poskytnúť ten úverný tak. Ja to viem, že sú motívni to poskytovať, ale musia aj rátať s tým, že môže ísť o podvod a musia to preverovať. Teraz takto jeden si zoberte, že má nejaký príjem, ktorý leba pokrie jej životné náklady, prišla o všetky svoje úspory, je pred dôchodkom a ešte má povinnosť 22 úspory na základe takéhoto posledného konania. A toto vyzerá ako skoro likvidačné pre tú firmu, nie? Tam skoro 3 milióny, ako keby každému klientovi museli vyplatiť. Áno. Ako je to, predsa tie osobné údaje, to sú citlivé údaje a tam došlo aj nejakým škodám aj pre tých Zapomínaš vodu. Takže naozaj, ako tam preto je to dôležité, že aj pre tie firmy, aby jednoducho naozaj na to dbali, lebo môže to byť pre nich aj takto likvidačné. Teda môže to byť pre nich likvidačné, samozrejme reputačné, lebo keď viete, že napríklad nejaká firma neochráni svoje, teda vaše osobné údaje, tak asi skôr pôjdete k konkurencii, aby teda takýmto, aby sa vám tiež takto niečo podobné nestalo. Vy osobne ste sa stretli treba ešte s tým, že o čom tu vlastne rozprávate celý čas, že taká situácia na strane, že ako v podstate vzniká, respektíve nevzniká žiadna zodpovednosť tej banky. Máte nejaké také štatistické údaje, respektíve aspoň poznatky, že nie? Ale môžem sa pozrieť. Nie, to nie je nutné teraz. To máme zaujímavé, či náhodou v kontexte toho, či nedisponujete údajmi, že či teda banka má tam minimálne nejakú spoluzodpovednosť. On sa hovorí v Bystrici, že keď sa krík dostala, paragraf sa už nájde. Ale pozrieme sa na to a môžeme sa k tomu vrátiť v piatok. Lebo viete, môj názor je taký, že áno, keď robím podvody,
A prístupy tých podvodníkov sú tak sofistikované, že tu nejde len o to, že povedzme starší ľudia tomu naletia, ale môže tomu naletieť kdokoľvek, pretože tá dispozícia toho dotyčného, ktorý je oslovený, či už má 30, 40, 50, 60 a koľko rokov, v danej chvíli je niečím zabraný, pretože sme dospelí, máme svoje starosti, povinnosti, sme v jednom kole. Niekedy vy môžete byť ostražitá, ale jednoducho ste práve v takej situácii životnej, že jednoducho tomu nalepšie potrebujete to rýchle vybaviť. Proste tomu poľahnete. Ale to neznamená, že ten človek potom vás môže zrujnovať a u tretej osoby a tá neniesie za to žiadnu zodpovednosť. Áno, ako ono by sa to malo asi tak brať ako nejaká krádež v podstate. Ja si tiež v podstate, myslím, že tam tá nemala zostávať u nás, ale možno je to ešte tým, že dajme tomu, že to je to kybernetické, že je to relatívne ešte moderná, ako nová záležitosť a možno ako vyšetrovať ich nie je. Nie som za to, že bez hlavu, že banka sa to zodpovedá, ale potom by samozrejme aj tí napadnutí boli náchylní sa spolu podielať aj cicali tú banku, ale banka by mala mať vnútorné mechanizmy také, aby aby ochránili svojich klientov v podstate. A možno som mal, nie takúto skúsenosť s bankou, ale keď hovoríme o skúsenosti, ako banky reagujú. Poslal som platbu na iný účet, ako som chcel. Nehovorím inú sumu, ale nejakú, ktorá by ma mrzela keby. Bola som v banke, ale banka skončila tým, že oni majú 36 hodín na to, aby to vyriešili. Že zastavte tú platbu, iba to chce nič. Alebo keď to nie je, tak mi povedzte, kto to je. Pani môže povedať. No, ale robte volačo, ale 36 hodín bolo pre mňa ako stresujúce. No, keď sa tá platba stornovať, tak ju stornovať mohli, akože 36 hodín to je dosť. Niečo ste niečo robí. Ale proste oni ma nepovedia identitu toho. Potom sa mi podarilo ako dopatrať v histórii, že už som s tým partnerom kedysi komunikoval, mal som teda databáze jeho. Zistil som, že kto to je. Ja som sa po vlastnej žene, potom keď banka volala na druhý deň, tak som povedal, že už nie je to treba. Ty si musel mať ten jeho IBAN niekde medzi svojimi. Áno, ale medzi platbami v histórii. Lebo si nemyslíš IBAN. A tak niekedy sa môže stať, že omylom Preklad nejaký. Ale tak teraz už v podstate tam musíte dávať aj to meno a toho príjemcu, ak sa to nezhoduje. Nemusíte, oni vás to upozorní, že proste sa nezhodujú. Áno, ale potom akože viete sa vrátiť, že v podstate k tomu, A že... potom, keď sa to stane, tak môžu o to viac povedať, že mali ste. No všetko len hovorí, že púšťa to. Len to, že ako sa banka chová, to je to, že nie sú ústretoví v tomto. To sú vážne veci. Niekedy sa nám to stalo, proste, keď som zadal tiež nejakú platbu, stane sa čas omylom, proste, akože, keď som to vedel vystornovať do pár hodín, akože oni si za to logúke, nechcem to robiť reklamu nejakú, ale proste ja som tam zadal proste storno platby a pokiaľ som ho nezadával druhý deň, tak proste oni to vystornovali. Ale keď ešte neboli okamžité. To neboli dobré, ale že niekedy pár mod skúsenosti, akože Keď te uvedie platba, potom už neurobí nič. No len akože, tam je to tuším teraz trestný čin, keď to niekto dostane nepravom a nemužije. To je Zvolné obohatenie. trestný čin to zrovna nie je, lebo to nie je inicioval. No dobré, ale pokiaľ ich, no musí ich vrátiť, pokiaľ teda keď ich nevráti, tak je to. no on si to uzná a povie, že dáme platobný kalendár na 10 rokov. Ešte, A proste to je problém. chcete si dať teraz tú prestávku, alebo teda ešte prejdeme tieto možno, ešte tu sú asi dva príklady a potom si dáme prestávku. Tam bude hovoríte, tam bude. Tak ja sa pýtam aj vás, lebo nie je to jedno, ja môžem pokračovať aj bez prestávky. Proste hodina a pol, tak Ale bez prestávky ja nerobím. Po prestávke. Dobre, takže dáme tieto dva slajdy a potom si môžeme dať prestávku. Stojíte toho, že či vlastne poriadne vysedí. Tak to ma som slovo nesapila, takže do konca prejdem. Dobre, potom druhým útokom roku 2023 bol útok na MGM Resorts. Je to taktiež firma v Spojených štátoch, ktorý teda tento útok narušil hotely a kasína. Je to teda firma, ktorá vlastní hotely a kasína najmä v Las Vegas.
Odhadovaný negatívny dopad na teda túto firmu bol približne $100 miliónov a výrazných prevádzkových problémov podľa médií. Tieto trvali približne 10 dní. Ako došlo k tomuto útoku bolo, že v podstate tí útočníci si našli informácie o tých zamestnancoch, v podstate hľadali si o nich informácie na LinkedIne, na Facebooku, na sociálnych sieťach, kdekoľvek. A potom v podstate sa nejak začali vydávať akoby za nich a kontaktovali IT podporu tej firmy, kde ich teda sa snažili presvedčiť, aj sa im to podarilo, aby im dali teda nejaké tie prístupové údaje, lebo nemôžu presne akože ten scenár, aký konkrétne mali, ale takto teda sa v podstate ukradli identitu zamestnancom a vydávali sa za nich, keď bola teda nejaké IT podpora alebo IT supportu, s cieľom získať nejaké prístupové heslá, ktoré im teda nakoniec tá IT podpora dala a teda sa potom dokázali nabúrať do systému tej firmy. Myslím, že to bolo neviem, či to bolo presne teraz, nie, to bolo v tom ďalšom prípade, že potom v podstate ich vydierali, ale v podstate aj to ukazuje, že v podstate ten dopad môže byť aj relatívne dlhodobý, že v podstate tých 10 dní výpadkov nejakých tých služieb a nejaké tie prevádzkové problémy môžu ďalej v podstate negatívne ovplyvniť aj vašich klientov, ale taktiež znova aj niekto fungovanie a reputáciu tej danej firmy. A preto teda firmy by nemali mať akoby len nejaké tie kybernetické, bezpečnostné nejaké pravidlá, ale taktiež by mali mať vopred stanovený nejaký ten plán, ak dojde v nejakej tej kybernetickej hrozbe. Jednoducho dopredu nejak možno simulovať, čo sa môže stať, ak dojde k takýmto hrozbám alebo takýmto útokom a mať taktiež aj nejaké tie zálohy, aby boli teda pripravení a mali nejakú prevenciu voči týmto útokom. Taktiež, keď napríklad ak viete, že došlo k nejakému úniku údajov, tak ako užívateľom pre nás je dôležité si nejak sledovať svoje účty, nejaké tie podozrivé správy, ktoré nám môžu byť. Napríklad často sa snažia aj títo útočníci získať alebo ukradnúť vám identitu tým, že napríklad si vytvoria nejaký účet pod menom možno nejakého vášho kamaráta alebo niekoho, koho už máte v zozname svojich priateľov. Vy si to možno neuvedomíte, že teda ten človek má nejaký nový účet a vidíte možno, že vás požiada o priateľstvo, možno vám povedať, že zabudol som na slovo starého účtu, tak som si vytvoril nový, blablabla, nejaké tie omáčky. A potom teda začne s vami konverzáciu, teda vy si myslíte, že je to váš kamarát alebo nejaký známy. Začnú teda sa vás pýtať možno nejaké osobné informácie, ktoré by im mohli pomôcť znieť nejak presvedčivejšie, keď sa potom budú vydávať za vás. Taktiež často, keď kradnú nejaké tie údaje na LinkedIne, tak napríklad môžu sledovať váš profil, ak dávate tam tomu nejaké informácie o tom, že na nejakých konferenciách ste sa zúčastnili a tak ďalej. A potom to už v podstate pre nich môže byť nejaký ten začiatok nejakej ten konverzácie, že aj on bol teda na tej konferencii, čo si myslíte a tak ďalej. V podstate snažia sa znovu vybudovať nejaké tie osobné puto, získajú od vás čo najviac informácií, ale teda akoby urobia si aj ten rešerš pred tým o vás, aby teda vedeli, že aby mali akoby nejaké to legitímne puto, dajme tomu, že ste boli na jednom mieste. Takže tam je dôležité si dávať pozor aj na to. A ešte teda budeme mať jeden príklad, taktiež zo Spojených štátov, kedy bol útok na Colonial Pipeline, kedy teda tí útočníci implementovali ten ransomware na nejaké firmu, ktorá distribuje naftu a teda palivo na východe USA. V podstate v tomto útoku išlo o to, že tie aktualizácie nejakých tých systémov neboli dodržané v tej danej firme
Pritom Microsoft vraj už 12 mesiacov pred týmto útokom upozornil, že takýmto útokom môže prísť a že ten systém nie je dostatočne zabezpečený, aby vydali nejakú tú aktualizáciu. Avšak táto firma si nie všetky tie aktualizácie stiahla a tým pádom ten systém mal akoby nejakú tú dieru, cez ktorú sa dokázali nejak preniesť ten vírus tej útočníci. A teda žiadali výkupné vo výške 4,4 miliónov dolárov. Žiadali to výkupné v bitcoinoch a teda časť výkupného bola zaistená, lebo tá firma teda zaplatila to výkupné tej firme. V roku 2017 bol ransomware útok na teda zdravotníckú službu na National Health Service. Som sa snažila premôžiť do slovenčiny. Národnú zdravotníckú službu v Anglicku, ktorá teda ochromila 34% pobočiek v Anglicku a teda aj ich fungovanie bolo narušené. Odhadom okolo 19 000 termínov lekárskych bolo zrušených a pacienti teda museli cestovať niekam inde k lekárom, nemuseli si to vedieť vybaviť v nejakom ich mieste pobytu a niektoré služby museli prejsť niekedy papierové procesy, takže znovu sa vrátili niekedy papierovej doby, ako aj s našim katastrom. Avšak pričom nebol nejaký ten sofistikovaný útok, ale taktiež veľkým problémom aj v tomto prípade boli nejaké neaktualizované systémy. A teda tým pádom, že tie systémy neboli aktualizované, tak tam tie bezpečnostné hrozby vedeli jednoduchšie preniknúť, lebo jednoducho ten software alebo teda ten antivírus a ochranné prvky nevedeli identifikovať tieto hrozby. Preto je dôležité, keď vám vybehne nejaká aktualizácia, tak si čo najskôr, teda či už telefón alebo počítač aktualizovať. Taktiež treba pravidelne aktualizovať aj prehliadač a aplikácie, ktoré máte či už v počítači alebo v telefóne. Ja viem, že napríklad Google Chrome, ten vám tam niekedy vyhodí, že existuje nejaká aktualizácia, že zavriete prehliadač a otvoríte ho znova. A preto je teda dôležité aj tieto aktualizovať, lebo vedia už nejak screenovať, že či tá stránka je bezpečná. Alebo napríklad aj prílohy, napríklad Gmail, predtým ako otvoríte nejakú tú prílohu, tak on skenuje, teda, že či tá príloha je bezpečná. Keď ste otvorili tú otázku tých prehľadačov a aktualizácie, aká vaša skúsenosť s prehľadačmi, ktorý by ste považovali za najmenej rizikový? Ja používam Google Chrome. A ja. Lebo aj užívateľsky sa mi zdá byť najlepší, teda mi vyhovuje a aj tým, napríklad ja ho používam aj na pracovné účely a tam mám napríklad aj také nastavenie, na osobnú tak nemám nastavené, ale napríklad každých 14 dní musíte ten prehliadač zavrieť. Napríklad keď si iba zaklapnete počítač, že necháte si všetko otvorené, tak jednoducho tam vám potom príde notifikácia, dáme tomu po nejakých takých tých 12 dňoch, že musíte ten prehliadač zavrieť a znovu teda reštartovať, aby sa či už stiahli nejaké tie aktualizácie, ale aj tie v podstate stránky, ktoré tam máte pootvárané, aby aj tie sa zavreli a ak náhodou tam aby náhodou niečo nepracovalo na pozadí. Ako predpokladala by som taktiež, podobne ako je s Gmailom, takže aj Edge by mal byť bezpečný, v podstate teda Microsoft zastrešený a tam by som predpokladala, že tiež podobné bezpečnostné nastavenia by boli ako aj pri Google Chrome. A tak Mozilla, či čo to bolo? Mozilla? Neviem, či to ešte existuje vôbec. Mozilla Firefox. No, teda neviem, či ešte funguje, teda ja som nedávno nepoužívala. Ako zdalo sa mi... Funguje. Tak potom neviem. To lepšie ako Google. Hej? Vec zvyku, no. Áno, no hej, je to často práve tá vec zvyku, ale ako neviem.
akože ten Google Chrome podľa mňa, alebo možno aj tie iné prehľadače, asi dôležité aj tam je, že neinštalovať si tam nejaké tie extra, nejaké pluginy, ktoré možno nepoznáte, alebo teda tie nejaké presne som povedala, že add-ons alebo nejaké tie aplikácie, ktoré si priamo tam môžete, a extensions, Približne 20 rokov ja budem prioritet na Mozilla Firefox. Približne 20 rokov. A dobre funguje, dobre. Najlepší ako Google. No pri týchto prehľadačoch je podľa mňa, teda ja som keď si počul teóriu, že čím je ten prehľadač realitnejší, že čím menej ľudí ho štatisticky používa, tým menej sa stáva aj to, že tí, ktorí sú napadnú nejaký prehľadač, že budú napadať tento. Tak predpokladal som si, že najviac ľudí by používa asi ten Google Chrome alebo možno Edge, keď teda je to možno predvolený v tých Windows počítačoch. A taktiež bol nejaký útok na firmu na SolarWinds v roku 2020. Bol to taktiež útok cez nejaký dôveryhodný software. Takže v podstate oni mali zakúpený nejaký software, ktorý sa stal terčom nejakých podvodníkov a vedeli do toho dôveryhodného softvéru nejak integrovať práve nejaký ten vírus. A ako taký ten hlavný dopad, tak dokonca 18,000 zákazníkov stiahnujú tú kompromitovanú verziu toho dôveryhodného softvéru Orion, do ktorého teda bola integrovaný nejaký ten vírus. Toto sa trávi nejakých federálnych agentúr z Spojených štátov, ale našla som nejaké štatistiky na Slovensku, takže si to povieme. Taktiež sú teda kritickú infraštruktúru, súkromné firmy, ale aj nižšie úrovni verejnej správy. A tento príklad teda ukazuje, že aj nejaký dôveryhodný dodávateľ môže byť zneužitý ako nejaký v podstate ten middleman alebo stredná osoba na to, aby teda ten útok mohol byť vykonaný. Preto je dôležité pre organizácie nejak monitorovať služby, ktoré využívajú a taktiež musia mať nejaké tie procesy a mať najmä vopred nejak dohodnuté alebo vymyslené, ako budú reagovať na nejaké útoky. Ešte môžem? Áno. Ešte tam máte tú tretiu zarážku, že pre bežných užívateľov stiahovať aplikácie z oficiálnych zdrojov a aktualizovať z dôveryhodných kanálov. To je napríklad akože aplikácie do telefónu také, že si stiahovať z App Store alebo teda ten Google Store, stiahovať si napríklad dokumenty alebo také, neviem už teda koľko teraz robí, že sú uložtov alebo z takýchto bezplatných stránok. Tam sú filmy, iba tam nie sú. Mali aplikácie. Akože knihy tam môžu byť, alebo... Tam nainštalujte aplikáciu zo štova, ktorá je dobrá, ale môže byť. Alebo že napríklad niektoré firmy, alebo teda niektoré firmy môžu mať nejaký odkaz na ich web stránke na nejakú aplikáciu na stiahnutie, dám tomu, že môžete propagovať nejakú novú aplikáciu a preto sa teda ešte nemajú zaregistrované v tých oficiálnych obchodoch, ale teda aj je dobré sa týmto vyvarovať. Taktiež, ak možno nepoznáte nejakú tú aplikáciu, tak je dobré si pozrieť aj recenzie a nejaké možno to hodnotenie tej aplikácie, aby ste videli, že či sa je dá dôverovať, alebo teda čo hovoria o nej ostatní užívateľi. Ale možno teda tak na zhrnutie, tieto všetky prípady, či už išli o útoky na jednotlivcov firmy alebo vládne inštitúcie alebo verejné inštitúcie, tak hlavne majú spoločné, že využívali teda na tie útoky nejaké tie rôzne heslá a prístupy, chýbajúce nejaké viacfaktorové autentifikácie, najmä čo sa týka nejakej individuálnej úrovni, využívali najmä phishing, falošné linky, sociálne inžinierstvo, taktiež teda pozreli sa na útoky v prípadoch, keď neboli aktualizované systémy. Často teda v prípade najmä tých firiem a organizácií, tak cieľom bolo nejaké zneužitie dát
krádež údajov a taktiež často teda tieto útoky mali nielen dopad na tú IT infraštruktúru, ale aj dopad mimo IT. A teda, ak som spomínala, tak pozerala som v rýchlosti nejaké dáta, či máme na Slovensku. A z hodou okolností akurát v pondelok publikovali nejakú štatistiku. Je to v podstate report alebo nejaké dáta od telekomunikačnej spoločnosti SWAN, kde hovoria, že len počas prvého štvrťroku tohto roku bolo zablokovaných viac ako 546 000 bezpečnostných incidentov, čo je naozaj veľa. A čo vyzdvihujú je, že týmto útokom čelila takmer polovica všetkých zariadení, okolo teda 47%. To znamená, že každý druhý užívateľ internetu sa v priebehu prvých 3 mesiacov tohto roku stal terčom nejakého toho kybernetického útoku. A taktiež oni vyzdvihujú, že za tým nárastom stojí najmä automatizácia útokov aj čoraz vyššia nejaká sofistikovanosť. A tí útočníci nemusia celý deň tú konkrétnu obeť, ale dokážu teda zasiahnuť tisíce užívateľov naraz. Taktiež tu vyzdvihli, že najvýraznejším typom tej hrozby nadalej zostával nejaký ten malware, že niekto teda ten vírus, ktorý si ľudia stiahli do svojich zariadení, a teda aj nevedomky tam mali stiahnuté tieto malvery a tie malvery potom teda skenovali a sledovali, čo ten užívateľ robí, sledovali ich obrazovku, dáta, ktoré majú v telefónoch, v počítačoch, správy, dokumenty a tak ďalej. A toto bolo v absolútnych číslach išlo o viac ako 514 000 prípadov. Taktiež teda tým druhým najvýznamnejším útokom bol phishing, alebo teda tieto podvodné správy. A najvyšší počet útokov sa zaznamenal počas kvartálu v januári, avšak aj v februári a marci sme sa stále držali tú vysokú úroveň týchto útokov. A taktiež, čo je zaujímavé, tu vyzdvihujú aj to, že je dôležité si uvedomiť, že tí útočníci často aj zneužívajú nejaké tie legitímne stránky na vykonávanie týchto útokov a tie sa vlastne potom napadnutí menia na nejaké tie nástroje toho útoku bez toho vedomia ich prevádzkovateľov. A teda používateľ tak môže naraziť na hrozbu aj tam, kde ju v podstate prirodzene ani neočakáva. Takže to sú nejaké dáta zo Slovenska. Ale musím povedať, že vo všeobecnosti, keď som si to chcela dopátrať nejakým možno agregovanejším údajom. ESET bude mať také niečo, že? Áno, tam som sa začala hrabať, že či ESET má niečo. Hlavne majú napríklad edukatívne blogy, ktoré sú podľa mňa celkom zaujímavé a viem, že aj na YouTube majú edukačné videá, čo sa týka kybernetickej bezpečnosti, ale aj celkovo pôsobenia na internete. Veľa z ich článkov sa zameriava aj na firmy, ale aj jednotlivcov. A teda nezameriavajú sa iba teda na nejakú kybernetickú bezpečnosť, ale aj dopady v podstate využívania počítačov, telefónov a tak ďalej. Takže by som ešte k tomu asi dodal, ak viete, tak ma zastavte, oni majú dobrý online screening, že si nič nestiahnete, urobíte si nejaký weekly screening, že vám to proste preskenuje do 50 minút a vlastne urobíte proste taký nejaký dôkladnejší, čo trvá 3 hodiny, takže ako to kvituje. A to znamená, že si ideš týmto antivírom, budeme ešte nejaký slajd, ten stav sorry, tak ak sa tam dneska dostaneme, tak áno. Trošku niečo dneska dajú, dneska pozrieť. Áno. Ak online screening je dobrý, ako tam si netreba nič inštalovať a ono to tam pozerá. Áno, napríklad, ako len tu pozerám tie ich blogy, tak sa tu také zameriavajú aj na používateľov špecifických androidových telefónov. Prečo teda tieto zariadenia sú jednotlivým terčom pre hackerov. Taktiež počas Vianoc
alebo teda v predvianočnom období mali nejaké plánky o tom, ako sa môžeme pripraviť na veľké množstvo skémov, teda nejakých nákupných skémov, ako si môžete taktiež zistiť, či váš router bol vypnutý a teda čo môžete potom robiť. Keď vám to hackne router, tak sa vedia dostať do všetkých zariadení, ktoré sú na ten router pripojené. Takže veľmi veľa zaujímavých článkov tu majú a potom vám môžu poslať na link, ktorý by ste si mali záujem prečítať. Možno ešte... Áno. Dobre. Možno s tým, že nemáme až tak veľa času a mali sme dosť takú hĺbkovú diskusiu, tak možno k tomu sa môžeme vrátiť neskôr. Ale možno keď si, ak tak rozmýšľate nad zabezpečením vašich účtov, ktoré účty by ste si zabezpečili primárne? Alebo teda, v ktorých účtoch si budete ako primárne kontrolovať, že aký máte ten nastavené? Bankový. Asi banku, no, čo tam nakontrolujeme? Je tam jedno heslo, chodí to cez SMS-ku, potom tam nejaký postav, odklikne čo. A ty možno nejaké push notifikácie, ako máte nastavené? Push notifikácie sú na login. Áno, že tam si viete napríklad frekvenciu nastaviť, že či vám majú vždy chodiť, či vám majú iba možno pri niektorých platbách. Taktiež napríklad si viete v minimálne bankových aplikáciách nastaviť nejaké tie limity na platby, transakcie, taktiež že niektoré banky poskytujú možnosť obmedziť si online platby akože na regióny niektoré. Takže napríklad aj to sa oplatí, ak neplánujete nikam cestovať, tak ak by napríklad niekto zneužil kartu, ja neviem, z Afriky alebo zo Spojených štátov alebo z Ázie, tak viete si ten takto obmedziť, že odtiaľ tie platby jednoducho neprejdú. Ale to... Možno to závisí od banky, ale... Mne ešte akože mňa zaujala taká informácia, ktorú som proste ja mám okrem iného teda aj VUB a stále mi tam chodí, že som bol proste vybratý na novú verziu nejakého internet bankingu a stále proste rozmýšľam, či si to mám dať, lebo mne sa ten banking páči a neviem, či to je preto, že naozaj je lepší, alebo sa znova niečo tam učiť, alebo tam majú nejaký prúser. Neviem, možno v takom prípade, ak máte čas a chuť na to, kontaktovať banku alebo ísť do banky a pozrieť sa, alebo možno na ich aj web stránky môžu mať nejaké informácie o tom. S klientom, keď mi to chodilo asi aj pred rokom, musím povedať, že prešiel som do čotky a mám ďaleko lepší ten internet, užívateľský oveľa komfortnejší, ťažkostejší. Ja sa hlavne nechcem proste zbytočne učiť niečo nové, vždycky to strátača. Oni skôr prejdú na ten nový. Prejde, som komplikovaný, zložitý a to je fakt, že nemám tam nikoho zamestnaného ani žiadne, ale naozaj ma milo prekvapili, že veľmi komfortný. Ako tam možno, alebo možno sa môžete umelej inteligenciou, takže aké sú tam rozdiely medzi tou novou verziou, lebo ak to majú v podstate niekde popísané online, tak online. Nemajú proste, nemôžem sa toho zbaviť, ako nie tam proste, že raz to odkliknem. Tak potom asi najlepšie kontaktovať, neviem, ale tak potom asi najlepšie kontaktovať a opýtať sa na to, že... Oni už majú teraz nový také, že môžeš vlastne parkovanie tam riešiť všetko možné na tom starom pomíle. Ako parkovanie si vyrieším, ale proste som sa zamýšľal nad tým, či je to o tom, že zistím, že majú nejakú dieru, niečo má sú ticho, ako už pod chrastov, alebo proste naozaj niečo vymysleli a tvária sa, že dali proste na stôl, to je potom. Hej, ale tu som ju pridal nejaké dva screenshoty. Dokonca na Facebooku väčšinou sú takéto skupiny, že kde ľudia postujú nejaké tie scamy. Tak napríklad, ak vám príde nejaká, a zdá sa vám, že je to nejaká podvodná správa, tak napríklad môžete si to v týchto skupinách overiť. A ľudia tam často zdieľajú aj svoje tie postrehy
a teda, či aj im chodí nejaké také správy. Tu napríklad tiež prišla nejaká podvodná správa zo Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Tu vidíte, že ten mail, od koho prišiel, nie je teda Všeobecná zdravotná poisťovňa. Takže to už je akoby ten prvý red flag. Taktiež to, že máte autorizovať nejaké vrátenie nejakého predplatku. Tu taktiež by ste mohli si myškou prejsť nad tým linkom a tam sa vám teda ukázalo teda, že je to nejaký ten podvodný link. Taktiež tu vám hovorí, že schválenie je platné 14 dní. Taktiež je to trochu čudná poznámka a taktiež toto ste si mohli pravdepodobne pozrieť nejakú referenčný bodať, či sa to zhoduje s nejakou predchádzajúcou konverzáciou. Potom tu som také vycezla nejakú podvodnú správu, kde niekomu písali cez WhatsApp. Tu vidíte, že v podstate tá osoba, ktorá písala, má nejaké zahraničné telefónne číslo, ale je to už v slovenčine a teda kontaktujú hľadom nejakej pozície, kde ponúkajú rôzne informácie a tu teda snažia sa nejak legitímne rozvíjať tú konverzáciu. Tu taktiež sa snaží nejak vybudovať nejakú legitimitu tým, že sponzorujú napríklad Chelsea FC, ktorí teda pomáhajú spojiť sa s miliónmi ľudí, avšak pre niektorých ľudí to môže byť už akože red flag, že to nie je akože Ale naozaj, som Chelsea nepodporujem. Ale potom taktiež podporujú spoločnosti ako eBay, Amazon a bla. A potom samozrejme tá konverzácia sa ďalej rozvíjala, toto už samozrejme, že používajú dôveryhodné marketingové údaje a rôznym firmám. A tiež ak firma je väčšinou dôveryhodná, tak vás nemusí presviečať o tom, že je dôveryhodná. Taktiež by vás nekontaktovali cez WhatsApp. Popis práce vám tu dávajú potom nejakú tú pracovnú dobu, nejaké bližšie informácie, pýtajú sa na vaše skúsenosti a potom tuto začnú ponúkať práve nejaké školenia, ktoré vám teda pomôžu oboznámiť sa s pracovným postupom a chcú teda ďalšie informácie o vás. Tuto vám teda už pošlu, a tu napríklad vidíte, že toto FD to je už akože forward, takže oni túto správu už niekomu akože preposielajú. A tam, že vám pošlu nejakú webovú stránku spoločnosti aj nejaké ďalšie informácie o plate a tak ďalej. Takže toto je všetko zatiaľ, že výborne dobre to vyzerá možno pre niekoho. Potom tuto už vám teda začali teda hovoriť, že nejaký ten kurz musíte absolvovať z nejakých tých kreditov 69 do 128 eur. Tu vám samozrejme hovoria, že tá spoločnosť vám to hneď po nástupe a dokončení vašich zmluv poskytne a teda prepláca. Toto vás už idú prevádzať nejakým procesom a potom dajú nejaký ten link. Tuto vám dajú aj niektoré prístupové údaje, potom vám dajú ďalší postup, ako to vyplniť a potom tuto začnú nejak písať nejaké, že musíte si... Že chcú prachy, no. Prosím? Že chcú prachy. Áno, presne, že nakoniec sa dostanete... V začiatku nechcú, Áno. Ja som takýchto bol, lebo som dobrodružnejšia povaha. Áno. No a od začiatku som vedel, že to je podvod. Oni normálne dajú zarobiť nejakých 20-30 eur a ochutnať akože aký sme dobrí. A potom už teda idú do ďalšieho štádia, že máte šťastie, teraz máte väčší obchod, ale musíte tam vložiť 100 eur. Dokonca ešte aj to vám možno dajú 200, ale potom už povedia, no teda nedajú oni len akože už to máte na účte, ale teraz ešte dajte 600 a už vyhráte 1200 tých svojich, 2500.
No, takže tam, Hospodársky človek. ja som bol niektorý a vždy sa z toho smejem a zarobím 20-30, mám rád, že sa mi poškodilo 20-30. Ja som mal takého klienta, on to robil akože na burze, robil to v 10 000 a... Toto nie je burza, toto sú... A vy ste, zarobili ste 10 000, dneska ste zarobili 15 000 A skutočne ich má na účte, nemajú na účte, má ich na účte u nich. Prepili, prepáčenie, že kúpili chlapé chlebičky, keď sa opýtal vyšetrovateľ, na čo to mi partner zavidel. To sa väčšinou stáva, že oni otvoria burzu, ktorá vyzerá vierohodne, vyzerá ako dobrá burza, všetko tam funguje krásne, ale tie peniaze odtiaľ už není schopný ste stiahnuť do... No nič nám to nedával, akože on predtým robil na burze, proste vedel tam akože nejaké informácie, ako budú kurzy, najprv proste tí ľudí nalákal, že stavte sa, že v kurze, neviem, proste nejaké firmy, bude také a také, mu to vychádzalo. To je veľa druhov, no. To je iné ako toto, ja som na toto. Ale tiež proste, ako dali nám akože pocit, že zarobili, tam to bolo proste 10 000. No tak títo aj dajú, pošlu normálne na bankový účet. Dokonca 20. Bezpečné na tých technológiách dnes je integrita, že oni sú v podstate vzájomne ako keby poprepájane, keďže chceme mať nejaký komfort, v mobile máme odhľadač na televízor a zosynchronizovať tie jednotlivé zariadenia. A ani si neuvedomujem, ale naozaj, keď niekto sa nabúra, tak tam nemá prístup len k dátam ako takým alebo k heslu, ale jednoducho tým, že máte tam ten mikrofón, tak vás počúva. Aj keď máte na gestiku ovládanie televízora, tak to znamená, že je tam kamera, tie gesta niekto musí, tá kamera sa dá na ňu aktivovanie. Potenciálne máme všetci možno počúvacie zariadenie teraz. A toho sa deje, že je to tak, že áno, keď vyberiete zlaté ústroje, čo bolo ešte v tých starých modeloch možné, ale dnes už v podstate nemáte. A otázka je prečo. Čiže máte to zabalené, tá baterka vypne, ten telefón, keď vypnete, ale niekto vybraný na odpočúvať. A tým, že vám niekto prenikne, a to môžete si vyskúšať aj sami, tak v podstate 10-15 rokov dozadu dá 22. apríla a treba tam cez fotografie ľudí, kde ste boli, čo ste fotili, ako ste tam prišli ako trasou, koľko ste na niektorom boli zotrvali, to je šialené. A napríklad viem, že aj vo Francúzsku a možno v iných krajinách EÚ bol ten prípad s robotickými vysávačmi, ktoré majú, niektoré majú iba ten laser, ale niektoré majú normálne že aj kameru a potom došlo sa na to, že tam jednoducho tie ich údaje a v podstate ako vyzerá váš dom a jednoducho, kým ten vysávač vysáva, tak jednoducho získava údaje, potom zbiera. Áno. A preto aj hovoria, že ak si chcete aj zadovážiť ten robotický vysávač, tak si kúpovať také bez kamery. Povedzme si rovno, že toto keď máme doma, tak stále to máme ako keby v dosahu, jak sme počuli, že to v noci to môže byť, ja to vlastne nerobíš, ale kvôli nejakému vyžadovaniu, nedám si to na nočný stolík, ale mnohí to majú tam, čiže nosia to do spálne, nosia to, majú to v obývačke, možno si na večku alebo v dime, a majú tam tým, že je tam mikrofón, je tam kamera, je vymalované. Áno, ako preto je dôležité aj dbať na tú bezpečnosť nielen počítačov, ale teda najmä v dnešnej dobe bezpečnosť telefónu, lebo... Bola taká relácia, ja ju mám aj tu v mobile stiahnutú, beží na Českej televízii také o 10. večer, myslím, že každý týždeň to také obedia a ten moderátor, teraz nemáme tam, ako sa volá, je taký známy sympatický švíhák, Černovláci, on vlastne tie IT technológie tam predstavuje a mal tam zástupcu firmy Apple. A mňa šokovalo, možno som o tom videla aj nejaké zostrih alebo niečo. Lebo ten moderátor to stále ako tendenčne, ako to v našich médiách býva, tak to ťahal na Čínu a Rusko. Ale on mu povedal úprimne, že aký máte telefón, že on povedal, že ako iPhone, tak povedal, tým, že pracujete v médiách, vedia o vás všetko. Kto Číňania? Nie, všetci.
Kto má iPhone, o tom vedia Američania, kto má Android, o tom vedia Číňania, také sú. Keď povedať, že má Android, to máš Android, čiže je americký systém. Ale ako Všetky operačné systémy, Aké sú myslené, že čínske telefóny púšťajú Číňania a Američania? Ale v podstate je dôležité nielen dbať možno, že čo si sťahujete do telefónu, ale kam sa pripájate so svojím telefónom. Okrem toho, že vám môžu hacknúť aj vašu domácu Wi-Fi, tak práve veľa týchto útokov alebo týchto malwareov sa dokáže dostať do vašho telefónu alebo zariadenia práve na verejných Wi-Fi sieťach. Často tieto siete nie sú zabezpečené, pripája sa tam veľa ľudí, nikto týchto ľudí nemonitoruje, takže ak sa tam pripoja napríklad nejakí kybernetickí zločinci alebo útočníci, tak dokážu cez tú Wi-Fi sieť napadnúť iné zariadenie, ktoré tam sú pripojené. Často sú to teda Wi-Fi kavier, hotovoch, rôzne otvorené siete, takže čo sa určite neodporúča je na verejných sieťach používať nejaké internet banking, otvárať vôbec vaše bankové aplikácie, nejaké investičné aplikácie, taktiež nikdy neotvárať na verejných Wi-Fi, alebo teda aj nezabezpečenie, napríklad aj ja to nikdy nerobím napríklad v hoteli, keď napríklad máte nejakú tú Wi-Fi, kde máte aj nejaké, dajme tomu, že heslo, ale často tie hesla sú veľmi jednoduché a dajú sa prelomiť a tie, neviem, ako často teda bývajú tie hesla aktualizované. Takže ak máte možnosť, tak lepšie je sa pripnúť na mobilné dáta a jednoducho tak si potom otvoriť tie aplikácie alebo si zazdieľať nejaký hotspot z telefónu. Lebo naozaj to môže byť dôležité, teda nebezpečné a veľa ľudí si to možno ani neuvedomí, že možno si myslí, že veď pripojím sa na internet a sa nebudem musieť, dajme tomu, čerpať z vlastných dát, ale potom teda môžu byť negatívne ovplyvnení tým, že sú vystavení tým hrozbám externým. Ešte krátko, keď som hovoril na motív, keď som na postavili a teraz na Federal ste tam išli na to miesto, tak v podstate pokiaľ ste tam vyťahovali z bankomatu niečo, čiže je tam stopa, koľko ste vyťahli, boli ste v lekárni, aké lieky užívate, cez ich môžu sa dostať zase, ako máte, a keď vás niekto chce manipulovať, pokiaľ je to naozaj sofistikálne, rozoberú vás na súčasti. Áno, presne, alebo vidieť, alebo možno máte nejaké citlivé údaje, alebo niečo čokoľvek, tak áno, dá sa to ľahko využiť. Taktiež pri tých ďalších niektorých rizika verejných Wi-Fi sú, že vás môžete taktiež odpočúvať a taktiež riziko dané pri prihlasovaní do nejakých aplikácií. Možno celkovo, ak je to možné, by som sa úplne vyvarovala nejakým tým verejným Wi-Fi sieťam a teda určite niekedy používala nejaké tie kritické súkromné aplikácie. Dobre, takže nejak tak znovu pre zopakovanie, ako sa chrániť pred kybernetickými útokmi, je 5 nejakých tých zlatých pravidiel. Neklikáme na podozrivé odkazy, overujeme si informácie, ktoré nám prišli, neposkytujeme žiadne citlivé údaje, používame silné heslá a dávame si pozor na emócie, aby sme jednoducho neprepadli nejakému tomu tlaku alebo manipulácii. Dobre, a teraz prejdeme na bezpečné prehliadanie internetu a ako sa chráni pri každodennom používaní. A to bude taká možno dlhšia časť, lebo sa tam potom neskôr pozrieme aj na to teda možno ako si nastaviť sociálne siete, ako si nastaviť telefóny, aby teda nesledovali možno vašu lokalitu, citlivé údaje a tak ďalej, nemonitorovali. A teda ako už každý viete, tak bezpečné používanie internetu je dôležité, lebo teda internet používame každodenne, či už na komunikáciu medzi sebou, komunikáciu v práci, komunikáciu s klientami, kolegami, inštitúciami, komunikácie s bankou a taktiež aj na nákupy. A útočníci teda najmä cieľia na bežných používateľov a stačí nejaká jedna chyba a môže dojsť k strate peniazy alebo údajov.
A práve niekedy najčastejšie útoky sa dejú pri nejakom tom bežnom prehliadaní, keď možno aj nepatrne vám možno vyskočí nejaké okno, kde máte kliknúť nejaký link, vy kliknite, stiahne sa vám nejaký ten vírus a už máte teda nejaký ten zavierený počítač. A ak sú to nejaké najčastejšie rizika na internete, tak sú to nejaké tie falošné webové stránky, ako sme si hovorili, alebo aj nejaká tá krádež tých legitímnych stránok, kde sa teda už nabúrajú tí hackery, podvodné e-maily, škodlivé reklamy a nebezpečné nejaké to sťahovanie z neautorizovaných stránok. Ako môžeme rozpoznať nejakú tú bezpečnú stránku? Často sa nám tam teda zobrazí nejaký ten symbol zámku v prehliadači, ako teda máme napísanú tú webovú stránku alebo to URL. Taktiež adresa by mala začínať https a správny názov stránky, tiež musíme dávať pozor, lebo tam môže byť niekedy preklepy. Ale ako sme videli v pondelok, keď sme si teda skenovali tú jednu stránku, tak tá práve tiež začínala HTTPS, takže teraz už aj tí podvodníci si môžu kúpiť tú licenciu alebo teda investovať do nejakej, akoby, môžu spraviť tú stránku tak, aby teda bezpečnejšie vyzerala. Ale napríklad môže sa stať, že tá webová stránka, dajme tomu v tomto prípade niektorej banky, tak je nejak pozmenená a často teda sú nejaké slova pridané, nejaké písmenka. Ale čo sa môže aj stať, že napríklad namiesto O je použitá 0, a keď sa rýchlo na to pozrieť, alebo namiesto M sú dve NK vedľa seba. A keď sa tak rýchlo pozriete na tú stránku, môže vám to prísť, že je to v poriadku, hlavne ak to máte na telefóne, je to aj menšie. A potom si teda možno nemusíte všimnúť, že tam je teda taký ten malý preklep. A prečo Security 123 nedobre? Akože ako heslo? Nie, tam site máte meno, ktoré moje banka Security 123. A prečo tam nedobre? Lebo tak, dajme tomu, že ide o nejakú banku, ktorá sa volá, že moje banka. A potom nejaká tá tak viete, napríklad chodíte na tú stránku, že jednoducho to je stránka tej banky, je to, väčšinou je to iba ten názov tej banky, keď máte napríklad VUBčku, tak je to vub.sk alebo... A môže byť gruzínska restaurácia Security 123. A tam ja ukážem, как я ubezpečím mojich klientov v restaurácii. Tak potom, to už potom ale tá stránka sa asi tak, teda asi... Musíte dať potom na vedomie vašim asi potom klientom, že dajme tomu potom to máte aj na sociálnych sieťach, máte tú stránku, ale pravdepodobne by som to nechala iba k tomu do tej reštaurácie, lebo je to najjednoduchšie, aj keď dáte do Google napríklad meno tej reštaurácie, tak, alebo teda... Pani, napríklad, ja mám gruzínsky restaurant. Tak urobím sajt. Prvý, gruzínsky restaurant, tam je ukážem menu, čo mám, kde môžete siahnuť. A ešte mám gruzínsky restaurácia Security 123 SK a tam ja ukážem bratislavský pobočka restaurant, как tam zabezpečené, aj ty môžeš, ty personálne nevy, ty personálne môžeš pozrieť, kamera number 1, kamera number 3, pozrieť. A prečo tam bude nedobre, keď ja nazovem security 1, 2, 3? Ale tam asi ide o to, až môžem to skočiť, že tým moja banka security 1, 2, 3 niekto napodobňuje nejakú verejnú známu adresu, vy si môžete vytvoriť hociakú stranu. Ale proste tam je, že tá moja banka SK je známe a niekto vytvorí niečo podobné. O toto tu si myslím. Zrazu sa tam Klon! okej, Urobil klon. Áno, že to je akoby tá podvod, takže klon, Áno, klon, podvod, tak rozumiem. A ja či nazvať security 123? No, môžete. Tak vy môžete. Reštaurácia tak volá, Tak prečo nie? bezpečnejšie to bude.
Takže nezlepší vám to bezpečnosť, keď to tam iba napíšete, ale... Tu ide o to, vy ste to nepochopili, ale ak dovolíte, ak by ste si to nazvali takto a za tým security 1, 2, 3 a to com ešte by pribudlo ďalšie, tak už by vám to bolo podozrivé, že je tam navyše niečo. Áno, a ja urobím gruzinské reštaurácie. Security 1, 2, 3. Môžem? Mám povolenie od toho. Bankové služby. My by sme k tomu mali dôveru, lebo security, Say what nemá if čo. you look banka, it's good. Národnú bezpečnosť It's Ale prosím sme to možno A bežné. potom napríklad, tu je ešte príklad konkrétny na tú falošnú stránku, tak napríklad tu máte, že reálna stránka legitimné paypal.com sign-in, avšak tu máme nejakú tú podvodu, to je PayPal. Aj tam taktiež aj tá pomôčka, ale napríklad ak nefrekventujete tú stránku tak často, alebo nechodíte tak často na PayPal, tak si možno fajn príde vám, že dobre, že môže to byť aj cez pomôčku a možno si nemusíte všimnúť, že tam je to i predtým. A potom tam jednoducho môžete dať svoje údaje a potom zistia oni, teda tí útočníci, vaše osobné údaje a login reálne na PayPal. A teda napríklad, ak by sme si to pozreli na to tak, že to moje banka, tak ak by chcel nejaký úplne taký, že malý efekt, alebo teda, aby si to človek nevšimol, tak na to to by mohlo byť ako dve N vedľa seba a tam jednoducho to. Alebo áno. Áno, alebo áno. A to možno ešte sofistikovanejšie ako dve. Takže a to ako možno keď si to aj skúsite napísať do telefóna do vašho prehliadaču, že si napíšete iba, že RN, dáme tomu vedľa seba, tak z diaľky, alebo keď sa rýchlo na to tak pozriete, tak to vyzerá. Slabý zrak, tak to Alebo aj keď sa možno ponáhľate a rýchlo idete, tak tiež si to nemusíte všimnúť. Dobre. A potom taktiež, nám to tak v minulosti podľa mňa skôr vyskakovalo, ale je dôležité sťahovať. Ak sťahujete niečo, tak iba z oficiálnych stránok, vyhnite sa nejakým takým pop-upom, ktoré vám tam ukazujú, že download free now, alebo free download, tak tlačidlám, taktiež aj neznámym stránkam. Niekedy napríklad, keď si možno z nejakých stránok snažíte stiahnuť nejaké filmy alebo seriály, tak vám tam môžu vyskočiť nejaké takéto pop-up okná, alebo nejaké nové okná, kde vás hneď nejak presmerujú na to, aby ste si stiahli práve cez ten link, dajme tomu ten film, ale často teda, možno aj sa vám stiahne ten film, ale stiahne sa vám s ním aj pravdepodobne aj nejaký vírus alebo nejaký malware. A najmä, ak si nie ste istí nejakou to danou stránkou a či je legitímna, tak nestiahujte nikdy nič z tej danej stránky. Sa vedia dá podkladať, ovládače, zariadení, manuály nejaké zariadení. Sú tie stránok, a už to človek potom taktiež môžu vyskakovať takéto nejaké reklamy alebo iné vyskakovacie okná, ktoré vás taktiež môžu nabadať na to, že ste niečo vyhrali. Niektoré vám môžu aj hovoriť, že váš počítač je infikovaný a teda keď kliknete, dáme tomu na tú stránku alebo na ten link, tak vás to možno vedie teda kde sa vás to snaží naviesť, aby vám to nejak možno skontrolovalo ten počítač, avšak na to nikdy netreba klikať a radšej zavrieť tú stránku. A možno ak môžete tak sa vymazať aj z histórie. A potom sa teda dostávame k tej problematike hesiel. Ako sme sa už teda bavili, tak stále heslá sú dnes stále ešte tým problémom. Každý rok sa publikujú niekedy štatistiky, aké sú najčastejšie heslá aj na Slovensku a stále to je heslo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 6, password a tak ďalej. A je to podľa mňa v akýkoľvek krajine spravia takéto štatistiky, tak minimálny password a password 1, 2, 3 sa vždy zobrazí, alebo aj teda heslo v danom jazyku. A problémom je taktiež, že veľa ľudí používa to isté heslo
cez na všetky možné účty. Najmä ak je problematické, ak niekto používa to isté heslo, dáme tomu do svojho mailu, ako používa aj, dáme tomu na nejakej inej stránke s hrami. A aj keď dojde k nejakému úniku údajov na tej stránke s tými hrami, tak tí jednoducho útočníci môžu skúšať tie heslá využiť aj na nejakých tých iných stránkach, ktoré sú dáme tomu dôležitejšie. Áno, či náhodou, ako nič za to nedajú, teraz ak im to možno aj automaticky už robí umelá inteligencia, alebo teda majú nejaké softvery, programy, tak jednoducho im to takto beží a potom asi iba im to cinkne a klikne, že sa dostali do toho. Teraz sa mi vybavilo taká vec, to chodilo, že každý ste videli, že ak chceš vedieť, kde sa majiteľ tohoto telefónneho čísla v daný moment nachádza, stiahnuť si túto aplikáciu. Tá ľudská veda, na čom je toto? Ale tá ľudská veda je taká, že povedzí, že fajn, to asi dáme a treba do ľudí. Neviem, na čo to komu je, ale ľudia začnú... Áno, no tá Ja by som vedel, že nám nezachádza, alebo také... Normálne, čo to? Áno, no ale presne, akože človek možno, že aj dôveruje, alebo že... Ale to predsa presne, takže tá zvedavosť a človek chce vedieť. Áno. Ale priradí meno k ľubovoľnému telefónu. Áno. Nechám sa napínať a už to má potom. Áno, no. A presne to je akože možno tá sekunda, už aj milisekunda niekde pozornosti, že človek možno niekde v tom momente danom kriticky neuvažuje. A možno si niekde uvedomí, že aha, že však ale na čo mi toto je a však to je jedno a on si s niečo môže stiahnuť. Ale to ani sa to nezopne na to, že to je hlúposť, to nie je technicky možné. Ako bolo by to asi technicky možno, len na to musíte byť inštitúcia mať. A súhlasí všetci tí účastníci. Áno, to by to bolo. Je to veľká pomoc, veľký pomocník, ale samozrejme, ak sa niekto, ale musí on mať silný motiv, aby sa na vás zameral. To znamená, mu sa to neoplatí robiť kvôli, povedzme, 500 eur alebo čiže ak vás niekto chce zničiť, tak naozaj aj je šikovný a má tomu sklony a možnosti, tak vás to zničiť, ak má naozaj silný motiv. A tak teda, ako by mali možno vyzerať tie silné heslá? Tak nepoužívať dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, meno, rok, jedno heslo všade. Možno sa vám môže zdať, že použiť meno a rok môže byť už také, že sofistikovanejšie. Avšak na sociálnych sieťach máme často teda naše celé meno, často sa tam ľudia uvádzajú aj presný dátum, aj rok narodenia. Takže samozrejme tí útočníci, to je jednoducho miesto, kde začnú. Pozrú si vás na Facebooku alebo na hociakej sociálnej sieti. Snažia sa nájsť čo najviac informácií, napríklad aj často ľudia majú, ja neviem, heslo, meno ich psa, alebo mačky, alebo zvieraťa, dieťaťa a tak ďalej. Často teda, keď možno dáva potom niekto aj fotky týchto osôb alebo zvierat na internet, často tam napíše možno aj nejaké meno, ktoré teda ak sa tí ľudia volajú, alebo teda ak sa tí zvieratá volajú, tak samozrejme potom aj týmto spôsobom môžu tí útočníci skúšať prelomiť tie heslá. Ale sa teda používa kombinácia písmen, čísel, znakov a rôzne heslá, najmä pre rôzne účty. Napríklad, toto je možno také komplikovanejšie heslo, ale v tom napríklad password manageri si ho viete napríklad nastaviť a potom mu tam zapamätané. Tu je možno taký iný a hravejší spôsob, ako si nastaviť nejaké to bezpečnejšie heslo. Tu máte napríklad využitie aj znakov. Je to napríklad niečo, čo si už môžete jednoduchšie zapamätať, lebo takže dávajú tie slova nejaký význam. Tu napríklad namiesto O máte 0, tu máte tu nejaký výkričník, modrá je, normálne tu máte ten počiernik, polievku a to nejaký, dajme tomu rok, ako asi niekde len 2025, ale možno nejaké iné cifry, ale tiež nie rok narodenia, ani žiadne osobné. A potom sa prihlásiť za budúcu heslo. Áno. A jak vyzerá tam
som ešte nevidel. Prosím? Že jak vyzerá tá modrá polievka? No, modrá taká. Špenát modrý. Do Hanka sa volá Vodáková, polievka je držková. To mala si polievku akurát na opäť, keď sa nastavilo to heslo, tak... Ale sú to v podstate nejaké tie náhodné slova, ktoré práve nenapadnú toho útočníka. Hneď najmä, že napríklad využitie tej nuly namiesto očka, ten výkričník, alebo napríklad namiesto ačka môžete použiť zavináč, takže dá sa to možno nejak tak hravo vymyslieť. Avšak potom dôležité je taktiež, aby keď napríklad to heslo nevidíte, aby ste vedeli ten špeciálny znak trafiť na klávesnici, lebo potom niekedy, keď skladáte nejaký špeciálny znak a potom sa vám to možno prepnihol klávesnica do angličtiny alebo do iného jazyka, alebo ste na inom počítači a potom maturujete nad tým, ako... Hej, no. Musíte nájsť sa nakázať. To je populárne bolo samotné národnej bezpečnosti úrad, že NBU servery na baterii. Áno, akože je to niekedy práve... Veľa ľudí si to dáva, akože. Áno. Ale niekedy no, práve aj to je možno smutné, že aj tie inštitúcie a organizácie, ktoré by mali postiť s príhľadom, často nie sú úplne dobre zabezpečené. No tam to bol vypičník, máte bezpečnostný úrad dokola. A to zapamätať si heslo, že mi to tam nejaké nebezpečenstvo? Ako je tam samozrejme nebezpečenstvo, lebo potom napríklad ak sa vám niekto dostane do toho vášho Google, alebo teda, a dajme tomu problém, že ste si dali zapamätať na Chrome, ak sa na Google dáte zapamätať heslo a dostane sa niekto do vášho Gmail, alebo teda do Google účtu, tak tam sa vedia dostať k nejak správe tých hesiel. A taktiež, keď ja si pamätám, keď som si začala používať internet a som si nechala zapamätávať nejaké tie jednoduché heslá. A teraz niekedy akože chodí, že tieto heslá boli práve kompromitované, lebo na tých stránkach bol nejaký ten data leak. Ale tak teraz už nepoužívame také tie jednoduché heslá, takže nie sú nejaké také dôležité stránky. Ale potom chodia mi akože nejaké upozornenia, že v nejakých 30 prípadoch, akorát mi tento týždeň prišlo, že mohli byť nejaké moje heslá kompromitované. Presne, no prelomená už bol niekto data leak. Ešte dobre si to nalepil na monitor. To čo je ako niekedy, možno je fakt, že najjednoduchšie je mať nejaký možno notes doma, ktorý nestratíte a nenosíte ho niekde za sebou, ako pravdepodobnosť, že vás asi vykradnú, je relatívne nízka, takže možno v nejakom notese máte označené nejaké to silnejšie, niektoré dôležitejšie heslá, aby ste ich na note zapomínali, ak sa tam často neprihlasujete do niektorých tých aplikácií. Ale lepšie asi ako mať v telefóne, lebo keď vám niekto zase hackne telefón alebo vám ukradne telefón, tak to sa budú vedieť pripojiť v podstate všade. Takže možno sa v tomto aspekte sa možno vraciame do starej z tej tradičnejšej doby, že môže jednoduchšie si napísať naozaj to heslo na nejaký papier a nech si ho bezpečne doma odložiť. Po prípade, ak má niekto možno doma trezor, tak si to dať do trezoru a to mať jednoducho nejak spísané niekedy možno dôležité heslá alebo údaje. A teraz keď sa pozrieme na tie password manažery, tak nejaký ten password manažer je vlastne nejaký správca hesiel. Funguje ako trezor, to znamená, že ukladá nejaké tie heslá, šifruje ich tak, aby sa k nim žiadny externý užívateľ nevedel dostať. Sú to teda aplikácie, ktoré nielenže bezpečne ukladajú heslá, ale aj vytvárajú silné heslá a automaticky ich potom vyplňajú na nejakých tých aplikáciách alebo v stránkach, kde sa chcete prihlásiť. A používateľ si teda iba pamätá nejaké to jedno hlavné heslo, ktorým sa môže dostať do toho password manageru. Ako funguje teda password manager? Funguje tak, že najskôr si napíšete tú aplikáciu, vytvoríte si nejaké to hlavné heslo a password manager vám potom už uloží ostatné heslá a po prihlásení
sa heslo automaticky doplní alebo navrhne sa vám nejaké to nové, silnejšie heslo. Umožňujú teda používať rôzne heslá, a vy si pamätáte iba akoby to heslo k tomu účtu. Tieto heslá sú taktiež dlhé a silné, takže je to tá kombinácia nejakých tých malých písmenok, veľkých písmenok, nie sú to žiadne súvislé slova. Znižujú taktiež riziko zabudnutia a šetria čas. Často sa využívajú najmä aj vo firemnom prostredí, keď teda firma chce zabezpečiť, aby tí užívateľi a zamestnanci používali naozaj zabezpečené tie účty. Najlepšie teda použiť password managera je na maily, internet banking, sociálne siete, cloudové úložiska alebo aj pracovné účty. V podstate akékoľvek účty, ktoré človek nechce mať nejak skompromitované. Avšak e-mail je pravdepodobne tým najkritickejším účtom, lebo cez mail sa obnovujú ostatné heslá a cez niektorý ten váš hlavný mail sa často vie ten útočník dostať rôznym iným informáciám a senzitívnym údajom. Veľmi známe a kvalitné password managery sú napríklad OnePassword, Bitwarden, Dashlane, Google Password Manager alebo Apple Passwords. Ten Google Password Manager ten funguje napríklad aj tak, že možno si sa už s ním aj stretnú, si nevedeli, že je to Password Manager. Ale keď si napríklad vytvárate nejaké nové konto na cez Google Chrome, tak vám navrhne použitie silného hesla. Ukážu vám to tam ako nejaké malé kombináciu nejakých malých písmenok, veľkých písmenok, je to nejaké dlhé spojenie. A keď si zvolíte tú možnosť, tak to heslo sa vám v podstate automaticky uloží do toho Google Password Managera. Tam je to heslo v podstate zašifrované, je to silné heslo a kedykoľvek sa potom chcete prihlásiť do toho účtu, tak sa tam v podstate prihlasujete cez ten Password Manager a hlavný prístup do toho Password Managera je cez ten váš akoby Google account. Taktiež sa mi zdá, že na ten Google Password Manager musíte mať aj nejakú tú viacfaktorovú autentifikáciu, takže vám tam potom môžu taktiež mať nejaké tie push notifikácie, aby ste overili svoj prostupňovú procedúru, že ste to naozaj vy. A taktiež aj Apple Passwords tu majú automaticky nejak vstavené do svojich deviceov. Do svojich teda telefónov, počítačov, iPadov a tak ďalej. A taktiež vám tam ponúkajú potom nejaké tie silné heslá. A potom teda, keď sa prihlasujete do tej nejakej aplikácie alebo na stránku, tak vám to cez Face ID alebo cez otlačok prstu vám to tam teda doplní to heslo. A tým, že v tom prípade, dajme tomu tých Apple Passwords, tak tam máte to biometrické overenie, tak to sa nedá až tak jednoducho zneužiť. A ak vám to, dajme tomu, to biometrické overenie nefunguje, tak stále tam musíte dať to heslo vášho zariadenia alebo teda do toho ich ID. Medzi niektoré dôležité pravidlo používania patrí, že to hlavné heslo musí byť tiež silné, lebo to je jednoducho to jediné, ktoré môže prelomiť a teda umožňuje som do Password Managera, hlavné heslo nikomu samozrejme nemôžete dávať, zapnúť si viacfaktorovú autentifikáciu a pravidelne si taktiež aktualizovať zariadenie, ale aj tú aplikáciu, ak ju máte, dajme tomu nejakú externú. Ak je v rámci, dajme tomu, toho Apple alebo Google, tak tam sa to aktualizuje automaticky. Mám krátka otázka. Pri biometrii, keď máte otlačok prsta, to je jasné, tam sú tie fragmenty, ktoré sú nezamieniteľné, ale pri súdnom práve je zaujímavé, že vlastne vy, keď tam tú svoju farzu zadáte, tak ako keby portrétne, tak on potom rozoznáva, aj keď to máte z tejto pozície, aj keď máte šiltovku, aj keď si dáte obráte. Ja som si presne toto hľadala, keď mi ukradli telefón. A ja som to hľadala, som si aj potom tak som na tom tiež rozmýšľala, skôr som nad tým rozmýšľala, takže či dokáže tá biometria rozpoznať vašu tvár na základe nejakej fotografie. Ale v podstate tá biometria funguje tak,
že v podstate vy keď si prvýkrát dajme tomu nastavujete ten telefón, tak tam musíte akoby nejak tú hlavu nejak aj pohybovať s ňou, teda aby to získalo nejaký ten tú fotku aj z vašho profilu, aj niekde zo spodu, aj možno aj tak vyššie. Ale potom vždy, keď sa prihlasujete do telefónu a dajme tomu vás nenasníma správne tá biometria, alebo teda budete musieť potom zadať heslo, keď to si heslo zadáte, tak ten telefón vie, že ste to vy. A potom si aktualizuje vašu, dajme tomu, databázu toho, ako vy vyzeráte. A preto teda potom, keď dajme tomu sa pozriete nejak tak zo spodu, tak už vie, že ste to vy. Taktiež to som sa dočítala, že Apple, teda možno aj zo skúsenosti, teda ja mám Apple telefón, takže iba z tej skúsenosti viem povedať. Ale napríklad z času na čas vám vyhodí, že musíte jednoducho vložiť to heslo, aj keď tá biometria nejak prešla. Robia to najmä kvôli tomu periodicky, lebo jednoducho tá tvár človeka sa môže zmeniť a teda mení sa počas obdobia, človek starne, má opálenie, vrásky a tak ďalej, možno ochopenie tváre a tak ďalej. Ale týmto v podstate, keď vy potom zadáte to heslo správne, tak ten telefón vie, že ste to vy a teda aktualizuje tú svoju databázu o tom, teda ako vy vyzeráte. Čiže myslíte, že v tomto je mňa napadlo, či on nesníma vlastne toho Nie, to ešte nie. Že niekedy snímajú aj to, že v podstate ako sa pozeráte a niekedy si môžete napríklad nastaviť to, že musí tam byť ten kontakt očný s tou kamerou a inak vám to nedokončne. Ale to potom, neviem ako je to už víci brania, ale viem, že v minulosti, že keď sa to nejak začalo zavádzať alebo implementovať, takže to ešte tak dobre nefungovalo, že to naozaj dlho trvalo, kým tam ten očný kontakt vznikne. Ale je to ak, že možno si to zakliknúť, sa mi zdá, že tam musí byť ten očný kontakt. Lebo Samsung, keď si dáte okuliare na pri zadávaní, tak to neprečíta. Ale iPhone to prečíta všetko. Ale tam tiež sa tak, že ono učí napríklad, že keď dáte teda to správne heslo, tak ono vie, že takto vyzeráte s okuliarmi. Vie, že rúškom sa to dalo, že nejak nastavovať extra, že si to môžete zapnúť, ja tu neviem, ako to je s okuliarmi, či tam sa to dá, že vypnúť, zapnúť. Ale napríklad mi sa stalo to, že mal som dajme tomu, že nové okuliare a že ma nespoznalo, lebo dajme tomu, že na iný štýl okuliara už bolo zvyknuté, vedelo, že tie nosím, a potom som mala teda nové a nevedelo to. Ale potom teda mi to párkrát dalo, že musím dať to heslo, keď som to potom už dala viackrát správne, tak potom už sa to naučilo, že jednoducho tie okuliare, to som naozaj ja. A teda potom už ma to začalo púšťať aj s tými okuliarmi. Dosť vybolovala túto tému. Nechcem hovoriť vtip teraz aj to, že keď si dámy robia snímanie tváre, kedy pre ľudíkov alebo po udržbe? A tak potom, keď vám tam vidie to heslo, tak potom ono sa to učí, že aj to ste vy, aj to ste vy jednoducho. No, on si to, jasne. On si v podstate vytvára nejakú tú databázu, oni to v podstate Apple minimálne, lebo ja som si to teda tam vyhľadávala, že oni tie dáta o vašej tvári jednoducho šifrujú, oni to majú nejak bezpečne to uložené a som skúmala, že sa to dá akože prelomiť. To je vlastne 3D forma. Áno, presne, takže tam na fotke, presne. Takže to by museli mať aj oni presne nejaký ten 3D model vašej tváre, aby to dokázali takto prelomiť. Tam, nemôžeme sa na to potom pozrieť viac, lebo je to veľmi zaujímavé, že s tým v podstate kvantovým pokrokom, tak tam tie kybernetické hrozby budú rásť. Ale tam práve spomínali v tom kontexte aj s tým quantum computing, teda kvantovými výpočtami v IT, že tieto v podstate biometrické overovania stále by mali byť bezpečné, lebo jednoducho tá tvár je naozaj jedinečná. A je to relatívne ako bezpečne to majú zašifrované tieto Face IDs a tieto ID a biometrické skenovania, že sa jednoducho útočníci nevedia zatiaľ dostať k tým údajom. Je jedinečná, zároveň verbálne ani neprenosná. Nevieme to, pretože keď ju dávame vlastne simultánne, tak vám uniká petardo a keď sa zjúme zase celok.
Áno, presne. Takže ako, to som veľmi to rada, že som sa dočítala, že je to celkom bezpečné, lebo keď mi ukradli telefón a sedela som v lietadle 2 hodiny bez telefónu, tak som, ako naozaj mi nebolo všetko jedno, že či sa tam náhodou nebudú vedieť dostať, alebo keď sa dostanú, keď problémy je Face ID, dostanú sa do všetkých v podstate bankových aplikácií, lebo veľa už aj tam je teda prihlasovanie, si môžete dať, že cez Face ID alebo teda cez iné biometrické prvky. A teda ale potom som sa dočítala, že je to relatívne bezpečné a naozaj by museli mať váš akože 3D model alebo teda vašu tvár, aby... Verbálne je popísať, no to som sa vyjadril, nie prenosné verbálne. Áno, presne. Ale ešte potom sa dostaneme aj k tým nastavením, že ako si nastaviť telefón, aby ste si ho tomu vedeli na diaľku vymazať a zablokovať, lebo v podstate to vám tiež pomôže napríklad od cudzia. A možno ešte teraz stihneme tú viacfaktorovú autentifikáciu, ale to iba tak asi v rýchlosti zbehneme. A teda táto viacfaktorová autentifikácia umožňuje prihlásenie pomocou hesla a taktiež aj niekoho ďalšieho overenia, ďalšieho faktoru. A teda môžeme si predstaviť pod pojmom viacfaktorová autentifikácia ako ďalšie dvere, ktoré chránia náš účet pred vstupom nejakých tých nežiaducich aktérov. Viacfaktorová autentifikácia vlastne funguje tak, že po zadaní hesla v nejakej tej aplikácii vám buď príde SMS-ka, alebo nejaká notifikácia, alebo nejaký kód v aplikácii, ktorý potom musíte vložiť na tej stránke, kde sa chcete prihlásiť. A tým pádom útočník potrebuje viac než iba to heslo, ktoré vám odcudzí alebo ukradne, alebo náhodou uhádne. Takže viacfaktorová autentifikácia je niečo, čo vy viete, to je heslo, je to niečo, čo vy máte, teda nejaký ten mobil alebo aplikáciu a ste. A často teda sa tam ako už tá tretia vrstva využíva, či už ten otlačok prsta alebo tvár. Že jednoducho príde na tá notifikácia, aby ste sa dostali do tej aplikácie, musí vám teda zoskenovať tvár alebo musíte teda použiť otlačok prsta, aby ste sa tam vôbec dostali. Potom tam máte nejaký ten kód, alebo teda to môže byť aj tak, že najskôr sa dostanete do tej aplikácie a potom teda ten kód vám ukáže, až keď vám zoskenuje napríklad tvár alebo teda dáte otlačok prsta. Je dôležitá, preto v podstate aj keď nejaké to heslo unikne, tak alebo niekto uhadne, tak stále je tam tá druhá vrstva toho zabezpečenia, ktorá vám pomôže ochrániť účet. Taktiež aj v niektorých účtoch na Google alebo aj v Outlooku to začnú chodiť maily na váš nejaký ten záložný účet, že niekto sa vám snaží dostať do účtu, takže tam potom aj iné vrstvy zabezpečenia sú tam. Najlepšie ich mať zapnuté na mail, niektie teda aplikácie bankovníctva, ak je to možné na Facebook, Instagram, Google účet, pracovné účty, a však prioritne ide o teda mail alebo banku. Toto banka musí mať zabudované, neviem to, že by to mali. Áno, ako niektoré to majú zabudované. Niektoré, ktoré? Tam chodí tá push notifikácia, ale sa proste prihlasí aj cez SMS-ky, že niečo. No to áno, ale ten ale v podstate aj tá SMS-ka, to je ako by tá viac faktorová. Ja som sa pomýlil, ja som myslel ten Google autentikátor, že čo idem do tej iného opera. Ale to máte napríklad najmä na tých mailoch. Ako v banke alebo takéto inštitúcie väčšinou majú aj svoju vlastne tú viacfaktorovú autentifikáciu, ktorá by bola teda pomocou nejakej tej SMS-ky alebo pošlo nejaký kód na mail. Áno. Aký ten posledný? Proste čakajúca autorizácia na vládu. A ako vyzerajú možno v praxi, dnes také tie najznámejšie patrí Google Authenticator, Microsoft Authenticator alebo Authy. To je Microsoft Authenticator. Takže niekedy sa môže stať, že vám tam napríklad prejde nejaká push notifikácia a musíte tam zvoliť číslo, ktoré sa zhoduje s tým, ktoré máte na obrazovke. Ďalšou alternatívou je, že tu sa vám zobrazí nejaký kód, ktorý musíte vložiť
na tej danej stránke, kde sa snažíte prihlásiť. Vidíte, že tu sa tieto kódy menia samozrejme každých 30 sekúnd. Takže naozaj tá doba na to zadanie je relatívne krátka, takže aj to znižuje možno aby mu niekto odcudzil telefón zároveň, keď sa tam snaží prihlasovať, tak alebo cez ponad ráno, aby sa na to snažil niekto tomu pozrieť, tak ten čas je relatívne krátky. Tuto muziku sme si už hovorili a áno, je dôležité si tu viac faktorov autentifikácie zapne aspoň na nejakých kľúčových účtoch. Už aj napríklad aj na Gmaili už je to nejak automaticky, vám to nejak aj nastavuje, alebo teda vás to núti nastaviť si túto viac faktorov autentifikáciu, takže aj záložné maily, cez telefónne číslo, pripájať sa potom nejak skenovať nejaký ten QR kód z iného zariadenia. A taktiež je dobre používať password manager, najmä na nejaké tie hlavné účty, nepoužívať rovnaké heslá, neokladať heslá od poznámok alebo papierikov, ktoré sú pripočtené. Ak si napíšte na nejaký papierik vaše heslá, je potom si ich nejak bezpečne uložiť, kde nie sú hneď v podstate z nejakého dozoru, najlepšie teda ak máte nejaký safe alebo niečo, tak si ich uložiť priamo. Vypísať ich rukou, nie vytlačiť. Áno, teda vypísať rukou, áno, presne, čitateľne. Dobre. A to sme si už hovorili niekoľkrát. A teda, aj na piatok zostane čas možno aj na ostatné, ale tak minimálne teda nejaké antivírusové software, firewally, VPN-ka, ako si nastaviť telefóny, Facebook a tak ďalej. A minimálne to sa poviem. Takže dneska sme sa dostali teda koniec týždňa, poslednú hodinu zameranú teda na základ kybernetickej bezpečnosti. Možno predtým, ako začneme, máte nejaké otázky? Tak asi nie. Tak v podstate dnešným cieľom bude nejak dobrať, čo nám zostalo. Pozrieme sa na antivírusy a ich úlohu, potom firewall, VPN-ky, ako si chrániť súkromie na sociálnych sieťach, ako si nastaviť telefón, čo si skontrolovať, aby sme si čo najviac zabezpečili naše mobily. Taktiež som pripravila pár slajdov, ktoré sa zameriavajú na budúcnosť kybernetickej bezpečnosti, a taktiež aj na kvantové výpočty, alebo teda quantum computing, ktoré bude zohrávať v budúcnosti veľkú úlohu či už v kybernetickej bezpečnosti, ale aj v kybernetických útokoch. A niekde medzi tým budeme mať aj krátky test, ktorý v podstate bude tak ako aj v predchádzajúcich kurzoch, postupuje to cez MS Forms, takže online telefóne si to viete vyplniť. A v prípade, ak to nepôjde, tak môžu dať môj telefón alebo laptop, môžete vyplniť aj tam. Dobre, ale ešte na úvod je to asi zhoda okolností, ale dneska, alebo teda včera večer mi prišiel mail z banky, kde upozorňujem práve na niekedy podvodné útoky. A prišiel mi teda takýto mail, kde sa mi snažia priblížiť nejaký ten kybernetický útok, ktorý, dajme tomu, predpokladám, že ich klienti nahlasovali a s ktorým sa stretli. Tuto používajú nejaké mená, Marek, ale teda tieto sú ilustračné. A v tomto prípade, ktorý teda oni vystvihujú, nejaký tento Marek narazil na nejakú reklamu na sociálnej sieti, na nejakú investičnú príležitosť. A táto príležitosť teraz slubovala nejaké rýchle zhodnotenie nejakého pôvodného vkladu, v tomto prípade to bolo nejakých 200 eur. Mali tam najskôr nejakú tú videopropagáciu, v tom videu sa objavila taktiež nejaká známa osobnosť a reklama teda pôsobila veľmi dôveryhodne, avšak táto reklama bola vytvorená s najväčšou pravdepodobnosťou umelou inteligenciou. Tento Marek však netušil, že nejde o skutočné video známej osobnosti, ale že zábery s osobnosťou boli digitálne vytvorené, takže bol vytvorený nejaký ten deepfake, ktoré sú v dnešnej dobe relatívne ľahko vytvoriteľné a vyzerajú už naozaj dôveryhodne.
Ako to teda začalo, nejak táto reklama Amerika presmerovala na nejakú stránku, ktorá pôsobila naozaj veľmi legitímne a vyzerala ako nejaká reálna investičná platforma. Po kliknutí sa tam zaregistroval, vyplnil svoje kontaktné údaje, krátko potom zavolal nejaký ten maklér z tej investičnej spoločnosti, ktorý sa predstavil ako nejaký ten odborník, snažil sa vybudovať nejakú tú dôveru a že teda je z nejakej tej oficiálnej spoločnosti. Presvedčil ho teda, aby vložil prvý vklad do výšky 200 až 250 eur. A tieto peniaze, ktoré on vložil na ten svoj investičný profil, potom odišli na účet fyzickej osoby, ktorá nepoznala skutočný pôvod prijatých prostriedkov a preposlala ich ďalej, čo zároveň stiažilo ich ďalšie vystopovanie. Táto nejaká, v tomto procese bola v strede nejaký akoby middleman, nejaká stredná osoba, alebo teda biely kôň. Keď ja príjmam na účet 200 až 250 eur, proste ako môžem nevedieť, že je to blbosť? Ja príjmam opäť na účet 200, čiže proste to je takzvaný nevedomý bielým koňom, akože hlavy nevedomé. Tiež som sa nad tým tak zastavila, keď som to čítala, že ako mohla byť tá osoba nevedomé tým bielým koňom. A podľa mňa tá osoba pravdepodobne bola nejak informovaná, že dostane nejaké peniaze a potom, že ďalej ich má niekam poslať, ale teda nevedela, že dajme tomu človek, ktorý jej ich posiela akoby na nejakú investičnú platformu. A teda myslela si, že je to dajme tomu nejaký ten, neviem presne, aký tam bol teda scenár, alebo teda aký scenár to mali na mysli. Ale ako som to teda potom pochopila, je, že akoby boli také, že dve rôzne transakcie. Jedna transakcia bola, kde bol ten Marek a teda mal tú investičnú platformu, kde tam sa registroval. A potom bola nejaká tá iná transakcia, alebo teda iný scenár ešte potom s nejakými ďalšími osobami, kde bol v podstate ten biely kôň, ktorý bol nejak informovaný, že má dostať nejakú transakciu a tú transakciu má poslať ďalej. Ale teda nevedel, že tá transakcia, ktorú dostane, je z nejakej akoby podvodnej investičnej stránky. Takže takto som si to ja vyložila, ale tiež som sa nad tým pozastavila, že ako ten middleman nemohol vedieť, teda, že je práve nejaký tým bielým koňom. Ako pravdepodobne... Lebo ešte bol v tom kolečku. Ešte nevedel, že to je podvod tiež. Bolo dostal peniaze pred sebou niekoho iného. Áno. A to sú tak... Áno, že ten bol v podstate akoby v nejakej inej transakcii, že to by akoby nejaké dva scenáre tam paralelne prebiehali. Len ten človek nevedel, že sa teda podiela pravdepodobne na tom nejakom podvode. A teda po nejakom určitom čase sa ten maklér samozrejme tomu Marekovi zase ozval s tým, že tá investícia z tej investícii sa veľmi dobre darí, že naberá na hodnote a že teda jeho účet zarábal. Avšak, aby si mohol peniaze vybrať, má podľa neho prejsť nejakým bezpečnostným overením. Žiadal ho teda, aby si nainštaloval túto aplikáciu na vzdialený prístup, bola taká aplikácia Hotbus. A podvodníci na tento účel teda využívajú aj iné aplikácie tohto typu, napríklad AnyDesk, QuickSupport, AnyConnect, RealVNC, IVNC, server alebo TeamViewer. A neskôr od neho teda požadovali aj nejaké tie priloženie nejakej platobnej karty k mobilu a tým teda, že mal to aplikatívne tie aplikácie nainštalované, priložil tam teda tú platobnú kartu k telefónu, tak cez NFC v podstate dostali prístup k jeho karte a jeho údajom a teda dokázali tým zadávať potom platby, presúvať peniaze z účtu a dokonca teda vyberať hotovosť cez nejaké bezdotykové platby alebo teda bezdotykový spôsob. A teda mali to, ako by mali tú fyzickú kartu. Takže tam potom bol ten podvod odhalený, keďže potom tie čiastky sa navyšovali a teda aj frekvencia v tom, že teda si chodil som internet banking, že teda mu odchádzajú z účtu peniaze. Ako teda tomu predísť, čo teda navrhuje banka je, že ľudia nemajú investovať cez reklamy, ktoré sľubujú rýchle a garantované výnosy. Môže to znieť veľmi dobre a lákavo, avšak väčšinou je to podvod, lebo
vás sa snažia nalákať na niečo, čo je príliš dobré a to bola nejaká realita. Nezadávajte nikde údaje z karty ani prístupy do bankovníctva, ak ste na nejakú stránku teda prišli cez nejakú reklamu alebo e-mail. Neinštalujte si aplikácie, ktoré funkcie nepoznáte. Najčastejšie sa za nimi schováva niekto vzdialený prístup, ktorý ovládne váš telefón na diaľku. A taktiež vo všeobecnosti, ak neviete, s kým hovoríte na tej druhej strane, tak aby som nikdy nestiahovala nejaké aplikácie, ktoré vám ani povedia. Presne napríklad sa to môže stať aj s tými investičnými podvodmi, že jednoducho vám povedia, že ak ste si zabezpečili svoj účet, musíte si svoje investície presunúť, dajme tomu do nejakej aplikácie, ktorá vám ich teda zabezpečí a tam potom majú prístup a potom z tie peniaze už oni pošlú a investície pošlú svojím smerom. Nikdy neprekladajte platobnú kartu k mobilu na overenie, lebo dneska teda smartfóny dokážu čítať aj karty a dokážu pôsobiť ako, dokážu fungovať ako terminály platobné. A každú investíciu si uskutočňujte len cez overené a licencované spoločnosti. Toto som vám taktiež dala link a potom vám pošleme všetky prezentácie. Bolo to teda z Tatra banky a taktiež oni majú nejaké články nejakej digitálnej bezpečnosti a teda rozpoznávať rôzne podvody. Pardon, sa spýtam, tamto Tatra banku, čiže toto, čo došlo... Tak to z Tatra banky. Dnes zvolilo takúske číslo, ale nezobral som to možno pre ilustráciu, by sme mohli zavolať späť. Ale bola by pravidelné, tak do týždňa určite. Ako ak je to to isté číslo, tak môžete si ho zablokovať v telefóne, ale potom oni niekedy menia trochu tie čísla, takže pôsobí pár čísel, keď sa zmení, tak potom to by sa stalo. Možno to je masáž. Áno. Vieš? Tajský? Tajský masáž? Nie. No, happy ends. Masáž bude. Hej, no akurát z hodou okolností, akurát nie tento týždeň, že viacerí, aj to Peťa spomínala, že tiež je prišlo z banky, mne teraz prišlo z banky, a teda to ilustruje presne to, že tie podvody sa šíria, sú medzi nami a pravdepodobne aj dosť veľa ľudí im aj náletí a preto teda už aj banky a takéto spoločnosti sa snažia edukovať aj svojich klientov aspoň nejakým spôsobom. A teraz sa posunieme v krátkosti a povieme si niečo o antivírusových softvéroch, firewalloch a VPN, ktoré slúžia ako nejakou ako základná ochrana našich zariadení. Tak v krátkosti, ako by ste možno definovali, čo je ten antivírus? To je niečo, čo detekuje, že tam je nejaký malware alebo ransomware alebo niečo, o čom sa bavíme a dá to na vedomie a ak máte možnosti, tak to aj odstráni. To sa tak skratí. Som veľmi vystúžená. Takže nejaký ten program, ktorý hľadá vírusy, blokuje hrozby a chráni počítač a funguje teda ako nejaký ten ochranca počítaču alebo dajme tomu telefónov zariadenia alebo nejakého zariadenia, kde ho máme stiahnutý. Tieto antivírusy teraz skenujú počítače, súbory, ktoré máte uložené, stránky a porovnáva ich s tými, ktoré má v databáze. A keď na niečo príde, že je niečo podvodné alebo sa mu to nezdá, tak potom vám to v podstate nejak nahlási, že máte dajme tomu nejaké súbory alebo ešte budete stránky, ktoré predstavujú hrozbu pre váš počítač a teda ako bolo spomenuté, ak má takú funkciu ten antivírusový program, tak vám ich aj odstráni alebo teda aspoň vám ich pokrie, ktoré sú tu a potom vy už si ich môžete odstrániť. A teda vírus je nejaký ten škodlivý program, ako bolo spomenuté, ktorý môže kradnúť údaje, spomaľovať počítač, ničiť súbory, môže vám ich nejak zašifrovať, zablokovať a žiadať, dajme tomu, výkupné. Ale taktiež tieto vírusy môžu sledovať, čo vy v podstate robíte na vašich zariadeniach, môžu sledovať vaše obrazovky bez toho, aby ste
to by vôbec vedeli, alebo si to uvedomovali a tým, že sledujú vaše obrazovky, tak teda majú možnosť vidieť aj všetky vaše údaje, ktoré zadávate do počítača alebo do vašich telefónov. Vírusy ešte nie sú podľa mňa tak rozšírené na mobiloch, ale stáva sa, a už aj to je to bežné relatívne, že teda ten vírus si stiahnete aj do telefónu. A veľa ľudí si to podľa mňa ani neuvedomuje, že aj do telefónu si môžu stiahnuť nejaký vírus. A je preto dôležité aj dbať, keď surfujeme na telefóne, na našich mobiloch, aby sme teda neklikali na alebo si zvážili tiež na čo klikneme a čo si stiahneme. A taktiež sú aj iné možnosti, najmä pri telefónoch, ako sa nám vírus môže dostať do telefónu, ale teda sú tu takisto možnosti aj pri počítačoch a pozrieme sa teda na to pri zabezpečení telefónu. Príklady antivírusov sú napríklad Microsoft Defender, ktorý je zadarmo býva nainštalovaný vo Windows počítačoch. Taktiež populárny Avast, napríklad aj tak Asset Note 23 alebo Norton, McAfee a potom Avira a to sú také hlavné antivírusové programy. Aká ti najlepší? Kedy mi kúpiš, kedy zadarmo, aká ti najlepší? Tak zadarmo asi Microsoft Defender, lebo to vám v podstate skenuje ten váš počítač, niekde v pozadí a bežne to majú niekde nastavené, že na pozadí to skenuje. A taktiež ten Microsoft Defender sa aktualizuje, keď sa vám aktualizuje aj počítač, takže sa stáva lepším a lepším. Avšak závisí to koľko chcete na aj minúť, dajme tomu na tie iné softvery, alebo ktorý vám teda najviac užívateľsky vyhovuje. Ako niektorí ľudia, dajme tomu, si zakupujú Asset, iný Avast, McAfee alebo Norton, to sú podľa mňa také najviac rozšírené. Moja praktika, počítač stojí, nič nemôže robať, 2004-2006 roku bolo to, Avast nepomôg, nič iný nekontroloval, Asset Note 32, vôbec blokovaný počítač byl, nemôže nič tlačiť. A on pomôg. Asset Note 32, veľmi dobrý, môj počítač byl raketa. Vidíte, tak máte s tým dobrú skúsenosť. A niektoré ponúkajú už aj rôzne úrovne toho zabezpečenia, tak tam si viete vybrať v podstate podľa toho, čo potrebujete. Sa mi zdá, že Norton alebo Avast, tak tí ponúkajú aj niektorý balík, že môžete skúpiť antivírus aj na váš telefón, aj na počítač, aj tu nejaké zvýhodnené balenie. Aj na vysávač. Možno už aj na tie. Môžu si aspoň rozšívať portfólio. A ja si majú telefón. Áno, majú. Štandard asi. Áno, ale viem napríklad, teda, kedy si som mala nejaký ten servis, že Norton alebo Avast a tam vlastne mal nejaké to zvýhodnené balenie, ale asi som dopadla, že už asi všade to nejak dá sa stiahnuť aj do telefónu, aj na laptopu. Tu som vám pridala aj ten link na ten internetový skener Assetu, ktorý vám teda môže zadarmo zoskenovať váš počítač, bez toho, aby ste si museli inštalovať. A čo je dôležité, je, aby ten antivírus bol vždy zapnutý a aby bol vždy aktualizovaný. Lebo tým, že sa tieto antivírusy aktualizujú, tak taktiež sa aktualizujú ich databázy a vedia potom lepšie a efektívnejšie odhaliť hrozby. A preto vždy, keď vám vybehne nejaká aktualizácia, je lepšie si to radšej aktualizovať, ako to odkladať. A to na to možno zabudnúť. Potom, keď sa dostaneme k firewallu, tak asi najznámejší firewall, ktorý
celosvetovo poznáme, je Firewall of China, alebo Great Wall of China, kde majú teda firewall, ktorý kontroluje, čo sa dostane do počítačov, ale čo sa taktiež dostane na internet, takže firewall je akoby nejaká tá ochranná stena medzi internetom a zariadeniami a kontroluje teda, čo môže sa dostať do počítačov z internetu, ale taktiež aj aké informácie sa dostanú vlastne z tých počítačov na internet. Kedy si ľudia milia alebo zamieňajú firewall a VPN, alebo si možno myslia, že je to veľmi podobné alebo rovnaké. VPN je teda skrátka pre virtuálny súkromnú sieť. Šifruje nejaké tie internetové prepojenie, to znamená, že chráni komunikáciu na internete. Keď máte nejakú VPN zapnutú, tak všetko, čo robíte na svojich zariadeniach, alebo teda na to zariadenie, kde ju máte zapnutú, je zašifrované a tým pádom útočníci nevidia do vášho systému. Teda VPN vytvára nejaký ten bezpečný tunel pre vaše údaje. Môžeme taktiež uvažovať alebo ilustrovať si VPN, ak si predstavíte nejaké auto, ktoré má tónované skla a teda nevidíte dovnútra toho auta, tak to je akoby to VPN, že jednoducho vy vidíte to auto, ale vnútri nevidíte, čo sa deje. VPN je najmä užitočná, ak sme pripojení na nejakú tú verejnú Wi-Fi, napríklad teda kaviarni, hoteloch, na letiskách, kedy by mohli napríklad útočníci zneužívať tieto siete na útoky na zariadenia, ktoré sú tam pripojené. Ideálne taktiež pri cestovaní, pri práci na diaľku a taktiež ochranu súkromia. Veľa firiem v dnešnej dobe už má nejaké tie svoje VPN-ky, kedy napríklad nedokážete sa dostať na nejaké tie firemné stránky, k firemným dokumentom, bez toho, aby ste boli pripojení k nejakej tej VPN. Práve kvôli tomu, aby čo sa deje v podstate tej firme, aby to bolo šifrované a aby útočníci teda nevedeli, nemali prístup alebo nevedeli prečítať, čo sa deje v tých firmách, alebo čo robia tí zamestnanci. Niekedy automaticky, keď sa napríklad pripojíte na nejakú firemnú Wi-Fi, tak už tá firemná Wi-Fi má ako nejakú VPN-ku a to vás teda automaticky chráni aj vaše zariadenia. Ešte sa spýtam, koľko máte na tom obrázku, že máte boty z VPN? Corporate hacker, nejaký vládny hacker, alebo čo? Áno, tam je to tak myslené. Alebo že dajme tomu, ak by chcel niekto sledovať vaše údaje, tak ich nedokážu v podstate sledovať, ak máte nejakú VPN-ku zapnutú, lebo tie vaše údaje sú šifrované, alebo vaše komunikácie sú šifrované. No ako môže sa stať niekedy v podstate, že viem, že aj vláda môže sledovať, ale teda sú také predpoklady. To je robota, aby ma sledovala. Ruskí agenti, samozrejme. Samozrejme, aj ty. Takže VPN-ky ani krok. Určite nie americký tým nesledujú nič. A potom teda pre jednoduché porovnanie, antivírus teda hľadá vírusy, firewall kontroluje komunikáciu a VPN skrýva a šifruje komunikáciu. Takže ideálne je používať kombináciu týchto produktov. Ideálne samozrejme antivírus by mal byť základ a potom teda potrebujete nejak ďalej chrániť svoje počítače, svoje zariadenia, tak VPN je asi možno takým tým ďalším stupňom a v tom ten firewall tak je to akoby tým tretím stupňom ochrany. A potrebujeme teda na ochranu údajov, ochranu peňazí, ale taktiež aj na bezpečné používanie internetu, čo je teda najdôležitejšie. Najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia, je, že nemajú zapnutý antivírus, pritom ho majú stiahnutý, ale možno nejakým nedopatrením si ho vypli. Tak
taktiež nemajú aktualizovaný systém, či už systém počítača, teda software, alebo nemajú aktualizované nejaké tie antivírusy, aplikácie vo všeobecnosti. Taktiež sa môže stať, že ľudia ignorujú aj tie upozornenia, ktoré im dáva antivírus. Niekde vám tam môže vyskakovať nejaké veci, vám tam môže prísť nejaké nepotrebné alebo zavadzajúce práve v tom momente. Tak ľudia si... Že máte zaplatiť si. Áno, ale si myslíte, áno, že je to nejaká reklama, ale... Nie, že zaplatiť za ďalšie obdobie. Áno. To mi teraz končí. Avšak praktickými odporúčaniami sú vždy nechať zapnutý antivírus, pravidelne aktualizovať všetky programy, softvéry, neignorovať varovania a nekombinovať viac antivírusov naraz. Takže je zbytočné nasiahnutý viacero programov, keby ste nasiahnutí, tak vám to nemusí poskytnúť potom efektívnejšiu ochranu. Takže nedám si naraz borovičku a whisky. Prečo? To nebude fungovať. Keď si ľudí borovička, keď sa ale whisky je tam Tok dát. Koľko tam je, on je dát. Iba k tomu. Už nie je odpovedný. Státe na jeden týždeň. A keď sa žijete v jednom restaurácii, a mi to vadí, žiaľ, to vadí, všade to vadí. A teraz keď sa presunieme k ochrane mobilu, možno sa vás pýtam, kto mám v telefóne nainštalovaný antivírusový nejaký program? Asi neviem, čo máme. Vy máte. Samozrejme, dva. Mal som niečo aj ja, akože som... Len tie fikolkovujú som počula. Ešte mám tam mala sa vám tam niečo ako cleaner. Tam je dobré jeden, čo stačí. Pre istotu, máte tam bankové aplikácie, rozumiete, robíte niečo, proste tak potrebujete si chrániť. Ale aj tie banky majú vlastne antivírusové programy, takže tie sa bránia. Takže... A fungujú vám akože efektívne? To si myslím, že v pohode. Aj sa vám niekedy stalo, že niečo vám tam vybehlo, že našlo? Áno, takto, neznášajú booking. Aplikácie booking neznášajú a poškodí malé a proste kvôli tomu, že oni dosť veľa dát od vás chcú a proste vždy to vyhodí do červeného, takže si to odinštalujem, keď nepotrebujem booking používať, tak radšej ho nemám. Predstav, že tu má tvoje sety, ani že som jej nepustil. Človek zistí, čo má, neviem. Keď cení to dala nás na 90. A nejak možno rozmýšľali ste pred týmto kurzom nejak aktívne o tom, kto má prístup k vašim dátam, dajme tomu v telefóne, či vaše aplikácie, alebo či všetky aplikácie, ktoré máte, majú prístup k takým údajom alebo k takým dátam, ktorým by mali mať prístup. Alebo skôr nie. Ľudia veľmi podozrievajú, aspoň v mojom okolí, že nás odpúčajú cez telefón, že o niečom sa rozprávame s kamoškami a zrazu otvorím výhľad prehliadač a Je tam napríklad reklama na to. Áno, a to sa aj nestalo napríklad, ale ono to je, ja som si to potom aj pozerala, že prečo vám takto vyhadzuje, že reklamy práve keď akorát sa vám môže sa, že ako sme sa o tom rozprávali, teraz vám to akože vyhodí reklam, že kúpte si to. Tak v podstate to sú tie algoritmy, ktoré fungujú na základe toho. Tie algoritmy fungujú tak, že oni nesledujú len čo vy prehliadate, sledujú teda aj to, čo vaši kamaráti alebo ľudia v okolí prehliadajú. A tým, že vedia, že vy dajme tomu komunikujete najviac, sledujú aj váš okruh priateľov alebo rodinu a potom vám teda na základe toho môžu ponúkať, dajme tomu, že aj čo vaši známi si zakúpili alebo čo hľadajú na internete. Taktiež to môže byť ovplyvnené aj nejakou geografickou lokáciou, takže dajme tomu, ak bývate v paneláku a v tom paneláku si zrazu veľa ľudí začne hľadať nejaký prášok na mravce, tak potom vám to tiež môže začať vyhadzovať zrazu nejaké reklamy na prášky na mravce.
to treba v iOS systéme, v iPhone, tam neexistuje takáto ochrana a v podstate s tým, že sa ponúkajú, tak oni nie sú spôsobené preverovať všetky aplikácie, ktoré sú tam, ale výrobca tvrdí, že stiahovanie jednotlivých aplikácií cez App Store je vlastne bezpečné. Čiže oni už to tam dávajú. No a tým, že sa to stále aktualizuje, tak je to tak práve. Ako niekedy sa hovorí, že tým, že iPhone a Apple a teda tie ich softvery sú akoby nejaký ten uzavretý ekosystém, takže sú relatívne bezpečnejšie. Ako dajme tomu Android alebo teda Windows, tým, že je to akoby otvorenejší ekosystém v tom prípade. Ale napríklad často keď si napríklad stiahujete aktualizácie, ja som si to všimla, tiež mám teda iPhone a tam si niekedy všimnete, keď je nejaká nová aktualizácia, tak tam máte proste, tam popíšu, že že sú tam nejaké bug fixes alebo teda, že snažia, teda, že tie aktualizácie zahrania nejaké to upravenie tých bezpečnostných noriem aj aby ten telefón bol bezpečnejší. Takže tam oni to v podstate preberajú nejak aj tú úlohu tých antivírov a kontrolujú nejak vo všeobecnosti to prostredie. Ja istý čas odpočúvala Naka kvôli klientovi, ako zase mi to nevadilo, len proste bolo to na kvalitu hovoru, tak som sa sťažoval operátora, že proste nech má idú odpočúvať nejak normálne, ale to môže, aby to proste neriešil kvalitu, lebo sa mi sťažovali ľudia, a tak môže aj takéto byť proste, akože odpočúval kvalitu. Áno. Takže aj cez aplikácie sa môže stať, že jednoducho nejakí hackeri sa hacknú cez nejakú aplikáciu a môžu vás dajme tomu cestu odpočúvať, ak má tá aplikácia prístup k teda mikrofónu. To nebolo nainštalovať, ono sa hovorí, teda ja som advokát, že proste, že každý advokát je odpočúvaný, tam sa to proste neaktivizuje, lebo sa si nahráva a keď treba, tak to som bol, že tam nekliknete na nič, akože to oni si vlastne zaradia. Napichnú mikrofón. Mne neprišlo zase úplne adekvátne, že pri inštalácii tých aplikácií veľa ich vyžaduje prístup ku galérii, zariadenia, mikrofónu, takže tu som tiež rozmýšľala, ale to je ako väčšina aplikácií, takže... Áno, ale to si viete napríklad vypnúť. Keby som si to vypla, tak mi tá aplikácia píše, že nebude nejak ako fungovať, ale nerozmýšľala som, teda je ich toľko, že som nezamýšľala na nejaký konkrétny a nechala som stále tie, čo sú pre mňa dôležité. Ale si asi nefotíte také niečo, čo... No nie, ale tak ako tam môžete mať čokoľvek, môžete mať dokumenty pred zami, alebo tam viete, takže aj keď si fotíte, alebo máte uložené zariadenie, nie? Niekedy. Čo si fotím na súdisku zloží? Môžu tam byť osobné dáta, takže môže tam byť, že je citlivé. Tak ako nejde o fotografie z dovolenky. To napríklad som to povedal. Napríklad, hej, ale ja som tiež mal napríklad, hej. Ja som povedal. Nech si pozrieť do telefónu, ako mi to nehovorí. Tak ja som tiež tak považovala, len... Ako keď človek nechá otvorený byt. Že nech si pozrieť. Hej, že... Keď si ho pozrieť, nech si pozrieť. Ale nechce ho niekto po byte chodí, len tak, keď nie som doma. Tak keď mu upratať nemôžu. A tak od zvlášť, keď ešte nevíte, kto to vie, že... To je súkromné. A teda je naozaj dôležité, aby sme chránili naše mobilné telefóny. Možno niektoré by uvažovali nad tým, že je asi dôležitejšie chrániť mobilné telefóny viac ako v dnešnej dobe počítače, lebo naozaj v telefónoch máme všetko. Mobily dnes teda obsahujú naše maily, hlavné mailové adresy, fotografie, bankovníctvo, heslá, kontakty, prístup k sociálnym sieťam, možno nejaké investičné aplikácie, možno nejaké osobné dokumenty a tak ďalej. A mobil je teda často kľúčom ku všetkým účtom, ako sme si aj hovorili, keď máme tú viacfaktorovú autentifikáciu, tak to najmä v prípade, ak by nám odcudzili telefón, tak by sa teda dostali naozaj, vedeli dostať ku všetkému. A teda, čo sa môže stať pri krádeži alebo útoku
na nejaké telefóny, môžu teda to útočníci získať prístup k mailom, zneužiť nejaké tie bankové aplikácie, môžu vám ukradnúť fotografie, údaje, dokumenty, môžu sa vydávať za vás a taktiež vám môžu ukradnúť vaše účty. A napríklad preto je dôležité mať aj správne zabezpečené svoje telefóny. Je teda dôležité, aby sme mali nastavené nejaký ten PIN alebo heslo na vstup do telefónu, otlačok prsta, Face ID a najmä automatické zamknutie obrazovky. Lepšie ako aj iba mať heslo je skôr mať teda nejaký Face ID alebo otlačok prsta, lebo to sú v podstate biometrické a jedinečné overovacie spôsoby. A ako sme sa bavili teda aj v stredu, tak napríklad pri tom Face ID, tak to nefunguje. Musí to byť teda naozaj 3D vaša tvár a nebude fungovať na nejakých 2D snímkach. Takže tam nie je potrebné sa báť toho, aby niekto napríklad zneužil telefón tým spôsobom, že dajme tomu nájde si nejakú fotku vašu a tá sa bude snažiť, dajme tomu, vám zaskanovať tvár, lebo toto nebude fungovať. Pri heslách, keď sa teda nastavujete v nejakom telefóne, nikdy nepoužívať 1, 2, 3, 4, 0, 0, 0 dátum narodenia alebo nejaké dátumy, ku ktorým by sa mohli tí útočníci dopatrať online. Ideálne je taktiež si zvoliť radšej to 6-šifrové heslo alebo teda ak je možno nejakú kombináciu šifier a písmen. Takže to sú niekedy hlavné možnosti. A napríklad niekedy ukradli telefón, tak ja som mala presne práve Face ID zapnuté, takže tam sa nevedeli dostať cez ten stupeň overenia alebo uzamknutia a potom tiež, aj keď sa snažili teda dávať nejaký to PIN alebo heslo, mal som tam pozrieť to 6-šifrové heslo a tam taktiež, ak dáte niekoľko nesprávnych pokusov, tak jednoducho ten telefón sa môže aj uzamknúť. Vy si to môžete nastaviť aj v nastaveniach, napríklad, že ak dáte 10-krát zlé heslo alebo ten PIN kód, tak jednoducho ten telefón sa automaticky uzavrie. Máte možno nejakú skúsenosť? Mňa napríklad raz zachránilo, že som telefón nemal heslo, alebo som na chalúpe stratilo, to by niekto našiel, zároveň som mal obecný výraz, teraz tam videl moje počúvanie, že volalo, že Ako to je potom, áno, to je potom ako ten pozitívny prípad, keď sa nájdú takí ľudia, ktorí si ten telefón nenechajú a naozaj ho zanesú niekam. Avšak pri lúpeži pravdepodobne toto by sa nestalo a tam by teda získali prístup neviem tomu vašim aplikáciám do vašho telefónu. A mne teda keď odcudzili telefón, tak prvé, čo mi napadlo, bolo, že dúfam, že nebudú teda, že nemajú nejakú moju fotku a že teda nebudú to vedieť niekto v Face ID cez to použiť, ale ako sme si hovorili, že to tak nefunguje. A taktiež teda sa mi podarilo po nejakej dobe si na diaľku uzamknúť ten telefón. V podstate cez váš účet, ktorý máte registrovaný, či už je to Apple ID, alebo v Samsungu máte nejaký ten asi Google account, alebo teda pri Androidoch je to nejaký ten Google account, tak cez tieto účty si viete ten telefón zablokovať aj na diaľku. Ak si uvedomíte, že vám niekto odcudzil telefón, alebo teda, že ste možno niekde stratili telefón, je dôležité čo najskôr ten telefón uzamknúť na diaľku, lebo keď napríklad, ak si ho niekde aj stratili, tak potom si ho budete vedieť odomknúť, keď ho nájdete, alebo keď sa vám vráti. Avšak, keď vám ho ukradnú, tak aspoň sa nebudú vedieť dostať do systému. Ešte možno, keď sa vrátime k výhodám Face ID a otlačku prsta, okrem toho, že sú bezpečné, sú aj relatívne rýchle, pohodlné a sú bezpečnejšie najmä ako ten jednoduchý PIN. A preto sa ich oplatí používať a často aj napríklad už v aplikáciách alebo v týchto nejakých
bankových aplikáciách a investičných aplikáciách sa vám ponúknú možnosť si nastaviť práve nejaký ten vstup cez ten Face ID alebo otlačok prsta a tým pádom je tam taktiež nejaká vyššia úroveň bezpečnosti. Ešte najvyššie, keď to potom ide cez viacfaktorovú autentifikáciu. Taktiež, ako som spomínala, je dôležité aktualizovať systémy. Aktualizácie často teda opravujú nejaké tie chyby, zatvárajú bezpečnostné diery a chránia pred novými útokmi. A veľa útokov práve využíva nejaké tie staré neaktualizované zariadenia a softvéry, ktoré sa dokážu ani nabúrať do toho systému. Zasadiť tam nejaký ten malware a potom teda buď len zablokovať zariadenie alebo ho sledovať. Takže je dobré si aj zapnúť automatické aktualizácie aj softvéru a potom často teraz už je možnosť napríklad v noci, ak je nejaká nová aktualizácia, tak v noci sa vám automaticky aktualizuje ten telefón. A taktiež teda najmä tie aplikácie bankových účtov, investičných účtov je potrebné teda aktualizovať čím skôr, ako vyjdú aktualizácie. Keď nech si porovnáme tú bezpečnosť tomu iPhone systému a Androidu, ako som spomínala, tak iPhone má nejaký ten uzavretejší systém, pričom Android má na druhej strane tie väčšie možnosti prispôsobenia. Pri iPhone je nejaká tá silná kontrola aplikácií, avšak pri Androide to skôr závisí od toho výrobcu, takže tam vám v podstate firma, alebo Android negarantuje úplne tú bezpečnosť. iPhone má niekedy dlhšie aktualizácie, avšak Android má rozdielnú kvalitu podpory, ktorá závisí potom od výrobcov, teda od firmy, ktorá používajú ich služby alebo ich software. Je dôležité, aby sme si teda tie aplikácie stiahovali iba z overených obchodov, teda App Store alebo Google Play a z rôznych strán, aby sme si nikdy nemali stiahovať aplikácie. Taktiež, ak budete mať čas, tak si odložte možno nejakú takú pol hodinu na to, aby ste si skontrolovali, aké povolenia majú tie rôzne aplikácie, ktoré máte nainštalované, či naozaj je potrebné, aby všetky aplikácie mali prístup k vašim kontaktom, alebo k polohe, mikrofónu a fotografiám. V nastaveniach sa to dá veľmi jednoducho vypnúť. Teda budete možno aj prekvapení, že ktoré aplikácie naozaj majú prístup k fotografiám alebo k mikrofónu a pritom ste vôbec nepredpokladali, že by ste tieto teda potrebovali v danej aplikácii. Taktiež napríklad tú polohu si viete obmedziť iba tak, že aby sa využívala iba počas toho, keď máte aplikáciu otvorenú, a keď potom máte aplikáciu zavretú, tak jednoducho nebudem môcť sledovať vašu polohu a prístup k kontaktu by tiež mal byť limitovaný naozaj iba k tým aplikáciám, kde to nevyhnutne nepotrebujete, avšak myslím si, že takých aplikácií je naozaj minimum. Taktiež je dôležité, aby sme si nastavili aplikácie, ktoré nám pomáhajú nájsť naše zariadenie. Pri iPhone je to aplikácia Find My a pri Androidu je to Find My Device. Tieto funkcie umožňujú pri strate alebo krádeži teda lokalizovať telefón, zapnúť zariadenie, vymazať údaje na diaľku a teda je veľmi dôležité mať to zapnuté. Taktiež, keď napríklad stratíte svoj telefón, tak sa napríklad cez počítač viete nalogovať a môžete napríklad vidieť mapu, že kde sa ten telefón nachádza, alebo kde vaše zariadenie, kde sa nachádza. Po prípade viete na ňom spustiť akoby nejaký výstražný signál. A mne napríklad, keď sa stalo, že mi ukradli telefón, tak som sa dokázala nalogovať teda do toho Find My cez laptop a vedela som ten telefón zablokovať na diaľku. A dokonca, keď ten telefón blokujete, alebo teda vy tam nahlasujete, že vaše zariadenie sa stratilo,
A potom tam teda môžete taktiež zadať nejakú tú správu, ktorá sa zobrazí tomu človeku, ktorý, dajme tomu, nájde ten telefón alebo ukradne. A teda môžete sa napríklad dať, že ak nájdete tento telefón, zavoláte na toto telefónne číslo alebo niečo podobné. Takže to je v prípade tej straty a ak by vám niekto chcel teda ten telefón vrátiť, tak takto sa na vás môžu nakontaktovať. Avšak potom, keď ste presvedčení, že ten telefón ste stratili a už že sa vám že sa k vám už dlhšie nevracia, alebo vidíte teda na tej polohe, že už sa nachádza niekde inde, alebo že sa hýbe, tak potom teda na diaľku je dôležité vymazať tie údaje, aby aj keď náhodou nejak prelomia tú bezpečnosť a tú ochranu, aby teda tam niekde vaše osobné údaje neboli. Fungujú tie aplikácie, keď telefón sa vypije? Mala by tam byť nejaká posledná poloha. Posledná poloha. My sa napríklad, keď mi teda ukradli ten telefón, tak sa mi stalo to, že teda išla som na letisku akurát v tom čase, keď som teda prišla na letisku, tak tam som sa dokázala pripojiť k Wi-Fi a cez počítač si teda zablokovať ten telefón a tam som teda už, oni nás teda keď ten telefón ukradli, tak oni ho vypli. A potom mi tam aj nabehla dokonca nejaká tá lokalita, že ten telefón bol lokalizovaný, bol už v inej časti mesta, kde mi ho ukradli. Takže som už vedela, že k tomu telefónu sa nikdy nedostanem a preto som potom už dala aj na diaľku vymazať všetky údaje z telefónu. Často, keď sa takto kradnú telefóny, tak aj je ten telefón dobre zabezpečený, tak tí útočníci vedia, že do toho systému sa dostanú s veľmi nízkou pravdepodobnosťou, avšak budú skúšať všetko. Mne sa potom stalo to, že som sa vrátila na Slovensko, začala som si riešiť nejaký ten nový telefón, zmenu hesiel v týchto bankových aplikáciách, investičných aplikáciách, v týchto osobných účtoch. A potom mi prišla SMS-ka na druhý deň, ktorá sa tvárila, že je akoby z Apple a že si mám zmeniť svoje prihlasovacie údaje do Apple ID. A došla som na to, že to boli v podstate tí útočníci a snažili sa v podstate vylákať odo mňa nejak tie údaje, ktoré som mala, aby sa to dokázali dostať v podstate do toho telefónu. Avšak, keď mi tá SMS-ka prišla, tak som videla, že je to z nejakého náhodného telefónneho čísla a teda to som vedela, že to bude nejaký podvod a preto som na ten link neklikla. Ale môže sa stať napríklad, že niekto v podstate na ten link klikne, zadať na svoje osobné údaje a teda tí potom útočníci sa dokážu dostať do toho vášho telefónu a potom to teda môže dostať ďalej do nejakých iných aplikácií, ak ich nemáte dobre zabezpečené. Takže to je taký môj príbeh avšak keď si chcete, som došla na to, že keď si chcete meniť napríklad heslá do bankových účtov, tak je to relatívne komplikované, že naozaj tie bezpečnostné prvky, ktorými musíte prejsť, aby vás teda tá banka identifikovala, že to ste naozaj vy, sú naozaj rozsiahle. Takže to vám tak potom upokojilo, že naozaj aj sa napríklad budú snažiť, dostanú sa teda do vášho telefónu, budú chcieť nejak zmeniť vaše hesla, tak ten proces už nie je taký úplne jednoduchý, lebo tam vyžadovali, aby napríklad ste urobili výber z bankomatu v nejakom danom časovom okne, aby ste tam teda na tom online chate nahlásili teda, že koľko ste vybrali z toho bankomatu a potom oni vidia, že sa to zhoduje, z akého bankomatu ste vybrali tie peniaze. A veľmi veľa v podstate nejakých tých krokov je, aby vás naozaj identifikovali, že ste to vy a že si potrebujete zmeniť to heslo. A v podstate, čo je možno to najhoršie, že keď vám odsúdia takto telefón, tak zistíte, ako veľmi na ňom sme závislí. V podstate všetky tie push notifikácie a tá viacfaktorová autentifikácia ide cez váš telefón alebo cez vaše telefónne číslo. A keď vám ukradnú ten telefón, tak nemáte ani svoje telefónne číslo, nemáte ani v podstate prístup k tým aplikáciám viacfaktorovej autentifikácie, takže tam to naozaj zdôrazňuje akoby tú potrebu naozaj dobre zabezpečené zariadenia.
dávať si na ne pozor, aby ich nikto neukradol ideálne, alebo aby ste ich nikdy nestratili, takže... Dneska už inak telefónne operátori poskytujú aj duálnu SIM-ku. Áno, že na to isté telefónne číslo môže byť na viacerých mobiloch. Áno, ja som si to potom, že podarilo sa mi to tak zmenila, ja som tak chápala, keď si povedala, že či to viete z kontextu, lebo to je taká ako novinka, ktorá celkom ako poteší. Hej. Ja som si potom dala, zhodou okolností som mala v zálohe nejaký telefón, nejaký starý telefón a potom som si vedela, že vybaviť napríklad zablokovať tú SIM kartu a vybaviť teda nejakú novú. Takže... Ale potom to ma najviac dostalo, že v podstate tí útočníci mi na druhý deň písali ešte akoby tú správu, že aby som si akoby zmenila, alebo že aby som sa prihlásila do toho Apple ID, aby som tam dodala svoje tie údaje, aby sa tam oni dostali teda do toho telefónu. Takže naozaj... Čo ste napísali, že či vyzeráte, že papáte seno, alebo čo? Aj neviem, niečo som mi späť, tak niečo napísali, že ani A ako mohli napísať, keď si mali zablokovaný telefón? Lebo oni zistili v podstate moje telefónne číslo v tom telefóne, akože oni zistili moje telefónne číslo a potom, neviem, či to bolo tým, no neviem, ja som tam neviem, ako ho zistili nejakým spôsobom, ako toto je už, to je v podstate organizovaný zločin, títo ľudia, ale takéto skupiny, takže oni potom už majú aj nejaké prístroje, aby v podstate zistili, nejak sa dostali do tých telefónov a zistili aspoň, tak SIM kartu vedeli vybrať, tak možno z toho vedia prečítať, že aké je tam telefónne číslo. A nemáte PIN kód na SIM kartu? Mám, ale tak oni, neviem, no, došla mi SMS-ka na druhý deň, alebo teda keď už som mala tú novú SIM kartu aktivovanú, tak mi prišla jednoduchá SMS-ka od nich. Možno niekde by som to dokonca aj našla ešte. No, skôr sa to pokúsim nájsť a môžem vám to ukázať, lebo... A potom som to dokonca nahlásila aj na políciu, lebo to bola v podstate... Áno, som to v podstate nahlásila na políciu, ale potom nejak... nič sa s tým nedialo, by som musela prísť osobne vypovedať a to už sa mi neoplatilo. Ale v podstate ja som mi vedela poskytnúť aj presnú lokalitu, kde v podstate oni ten telefón zaniesli a v tom danom meste tak ja som mala na nich teda to telefónne číslo, z ktorého posielali na tú správu, ale som si polícia. Môžem spýtať. Napríklad, si ty môj položiť telefón, odošol, prišiel, telefóna nie je. On sa urobil, tak ho kradnú, a vypnul telefón a zapustil master reset. Как я найду мой телефон? Ako ho nájdete? Ja mám šancu nájsť môj telefón tak, kedy on master reset urobí. Tak potom ho už nenájde. Keď už oni urobia nejaký master reset, tak vtedy už nie. A čo ten master reset? Reset. Ja reset? Nie, reset, tu sa Ale oni v podstate, oni to potom skôr... Oni to... Jak sa tam dostali? Oni na to majú už nejaké páky, že ešte také, že často rozoberajú tie telefóny a potom na súčiastky, potom ich nejak skladajú na novo a potom ich repasované predávajú. Netreba už nič. Master reset ty vôberiš a potom postavíš nový mail. Už nový telefón. Tam e-mail kód pôjdu do špeciálneho pána s počítačom, e-mail kód zmenia a majú nový telefón a dajú na zálohu. A tak najdôležitejšie pre vás je to, aby ste dostali k vašim údajom, takže keď už viete, že k tomu telefónu sa nikdy nedostanete, tak aj keď ten master reset aj vy urobiť, že aj na diaľku všetko vymažete, tak už to nezmeníte, lebo jednoducho tie telefóny väčšinou potom končia v Afrike a potom ich repasované alebo posielajú do Ázie a tam ich jednoducho predávajú za, neviem, za 600 eur, za 500 eur. No, tak telefón treba, lebo zo SIM kartu máte akoby iba telefónne číslo. Keď zablokujete telefón, tak sa vám nedostanú do aplikácie. Lebo keď zablokujete napríklad tú SIM kartu, tak stále sa môžu dostať do aplikácie, ak nemáte zabezpečený telefón. Takže tam je dôležité naozaj zablokovať ten telefón, aby sa nedostali do aplikácie, aby sa nedostali napríklad, tak máte Apple Pay aktivovaný alebo ten Google Wallet,
aby sa teda nedostali k týmto najmä. Taktiež, čo je dobré, teda čo ja som potom urobila je, že napríklad akože tieto vrchné, tieto sťahovacie opcie, ktoré si môžete v telefóne, teda tam potom si nastavovať, dajme tomu Wi-Fi-nu, hlasitú, neviem čo všetko, tak to sa tiež dá nastaviť, aby ste to dokázali teda iba stiahnuť, keď máte odomknutý telefón. Takže to je tiež dobre si možno nastaviť, aby sa dali teda stiahnuť, dajme tomu tie notifikácie a teda tento kontrolný panel, iba keď je telefón odomknutý. Teda možno to závisí od telefónu, ale ja som to mala ako... bolo to pôvodne, teda na základe pôvodných nastavení to bolo tak, že jednoducho môžete to otvoriť ten kontrolný panel, aj keď máte telefón zamknutý. A taktiež je dôležité, aby ste si zálohovali údaje, teda v tom prípade, ak by ste ich nechceli stratiť, ak vám nevadí, dajme tomu, že sa vám stratia fotky, keď dajme tomu niekto odcudzí telefón alebo stratíte, tak to nie je také potrebné. Avšak, ak budete mať všetko zálohované, tak pri strate telefónu, poškodení alebo pri nejakom útoku, dajme tomu aj, tak potom si v tom novom telefóne alebo keď sa vám to zariadenie vyčistí, tak si viete z toho zálohového systému stiahnuť v podstate všetko, ako ste to mali predtým. A napríklad je to iCloud a Google Drive, kde by mali byť vaše údaje v podstate šifrované. Takže kým sa tam nikto nedostane do iCloudu alebo do Google Drive, tak budú vaše súbory a údaje bezpečné. Dobre. A taktiež, ako sme si hovorili, tak nejakými tými hlavnými rizikami tej verejnej Wi-Fi sú, že jednoducho môže vás taktiež niekto odpočúvať, môžu to byť nejaké falošné siete, ktoré sú používané iba na nejaké útoky. A ak je napríklad tá sieť napadnutá alebo je tam pripojený nejaký útočník, tak taktiež môžu dať k krádeži údajov. A napríklad, čo sa možno niekto nemusí uvedomiť, je, že aj cez nabíjanie na verejných miestach na vás môžu zaútočiť. Volá sa to juice jacking, a kedy práve útočník môže cez USB buď prenášať nejaké tie škodlivé dáta, a pokúsiť sa taktiež o útok na vaše zariadenie a preto je taktiež potrebné používať nejakú tú vlastnú nabíjačku a nezastrčovať si telefón nejakých tých káblov, ktoré už strčia niekto zo steny alebo sú dajme tomu na letiskách alebo na verejných priestranstvách dané, aby ste si tam nabíjali svoje zariadenie. Takže vždy je dobre, vždy je odporúčané využívať nabíjačku, ktorú poznáte. Alebo aby ste mali powerbanku, aby teda ste nevyužitovali nejaké útoky. Nie je to až také bežné, ale teda môže sa stať, že tento juice jacking môže byť nejak problematický. A to sú posledné zopakovanie. A možno skôr ako sa posunieme ďalej, ale teda neviem, či vy si chcete aj ten quiz robiť? Aby som to nenarušil ten koncept. Dobre, ako môžeme kľudne... Ale neviem, aké sú odpovede. Tak to neviem ani ja. Ja neviem, či koľko to máme. Alebo ak chcete, tak ja vám ho môžem poslať potom aj online, ak to chcete vyplniť možno. Dobre, a potom mám certifikát, kde vám posunie aj po koľkoch. A napríklad môže sa stať, že tie peniaze prídu, ale teda on nikdy nepošle nejakú tú zásielku. Alebo vám pošle jednoducho krásnu krabicu. Áno, práve nedávno som to riešenie napadlo, že som mal pozorný, že človek sa spoľahne, že dojde auto, ktoré má logo, dojde človek, ktorý je taký familiárny
sme natrénovaní na tento systém a potom sme si uvedomili, že tu by sa niekto to mohol využiť, môže sa to stať, že niekto to zahrá tak. No áno, ale akože väčšinou, keď sa aj vydávajú za tú, dajme tomu, prepravnú službu, tak oni sa vydávajú za ňu iba v podstate do toho budú, dajme tomu, tej platby a potom mám brak, že nedojde nejaká falošná prepravná služba a nedávam nejaký taký falošný, ale že to už bolo pre nich príliš nákladné. Oni radšej si vyrobia nejakú falošnú web stránku, kde tam akože pošlú, že tu si zaplatte tú prepravu a že ja vám to, keď dostanem peniaze, alebo keď tá preprava dostane peniaze, tak ja vám to hneď pošlem. Ale potom nič nepošlo a tá prepravná služba je v podstate nejaký ten podvod. No, to bolo veľa podvodov, teraz je najlepší trend je dobrýka, ne? Tu ľudia sú takí, ako tomu hovorí, že môžu za niečo, teda. Áno. Tí falošné podvody, niektoré sa dajú strašne rýchlo odhaliť, tým pádom, keď vám niekto zauváži, že som pred vašim domom, keď si to zobrať do vody, to určite falošné nebude. Áno, takže vtedy to nebude, hej. To je strepať, neviem, ak sa skúšať takého kuriéra nazvať, ale keď takýto zvolám, že som pred vašim domom, mám pre vás zasielku, tak to určite je niečo, čo si objednajú. Áno. Takže nie všetko je falošné, samozrejme, ako. Dalo by sa na to popracovať, aby takto... Tak mohli by mať napríklad doniesť, že prázdnu krabicu, alebo že tam bol kameň, alebo niečo podobné. Viem, že už aj nie som internetu čítala, že sa aj to stáva, že... A potom všetko prídu, čo myšľa kompitovať, čo vznikať ako potvrdzujúce SMS, to je dobré teraz. Ale aj tak musí byť dostatočnejší. Ale keď napríklad, že dojde vám nejaká tá komunikácia, že predtým vždy, ak vám niečo aj do očí, tak vám príde mail a tam už jednoducho vidíte, že či je to legitímna firma alebo nie. A keď viete, že ste si niečo objednali, potom vám príde aj ten mail s nejakým, dajme tomu, tým heslom, ktoré musíte mu teda povedať, tak by to malo byť... Možno sa aj tam odrieť, nie? Áno, ale to by podľa mňa pre tých útočníkov už bolo takže nákladné. Ale je vypiesto. Áno. Pardon, pani. Áno. Viete, čo je AliExpress? Áno. Amazon? Áno. Aj Facebook máš marketplace? Áno. Normálne situácia, to je normálne? Áno. Aj u nás to funguje? Aj u nás to Možno. Čo tam predávajú? Ja by som povedala, že všetko. Ja vám poviem takú srandu, ja som mala marketplace a oni jeden čas dávali aj, že a potom tí, čo si odo mňa kúpili, tak dali nejaké lajky a mi to tam nejako stúpalo a potom zistili, že môžu na tom cashovať, tak to dali ako platenú službu. A ja som potom nechápala, mňa zrazu zablokovali a stále som nechápala a po roku som sa dozvedela, že prečo, že niekde som tam akože klikla a ja som mala jeden inzerát, som takú masku, dcera si akože objednala a ja som tam dala vlastne nejakú značku, názvu nejakého výrobku. Kvôli tomu oni mi, že to je vlastne značka, že to je neoprávnenie. A to, čo mi oni napísali ten text, tak mne to spadlo do spamu, do ich spamu, si predstavte. Takže vlastne ja som sa ani nedopracovala k tej informácii a to bolo len, že do 24 hodín som mohla na to reagovať. A oni ma tak zablokovali, že ja vôbec nemám marketplace, ja sa nemôžem pozrieť ani na žiaden iný inzerát. To je normálne, keby som bola, neviem čo, áno, To bolo Facebook Marketplace? Áno, ináč je to škoda, lebo tam išiel dobré predaj. To je taký komunitný, akože? Či... Ináč to je dobré, tam si všeličo tam sa predáva, takže to je fajn. Ale tu keď som... Kým to nie sú komuníci. Predám pomôcku, ktorý je okolo na postielku pre dieťa, že to pôvodne nepredávalo, ale sú veľmi si to. Takže aj napríklad aj Vinted alebo takéto taktiež. Celkom, že to funguje len tak, že ten Facebook Marketplace je asi takú širšiu škálu výrobkov a že v podstate tam to máte asi aj ten, že osobný A potom ja som tam písala neviem koľkokrát a to je do vesmíru. Ako tam, vidíte tam asi na podporu vypísať nejaký iný účet. Dobre, ale myslím, že si možno... A posledné? Alebo možno si... Dobre, tak túto poslednú
poslednú snímku, asi dúfam, že je to posledné k tomuto. Ešte máte možnosť taktiež aj na Facebooku, aj na Google, aj v podstate aj na iných platformách. Si máte možnosť kontrolovať, kde všade ste prihlásení na tom danom účte. Takže napríklad Facebook vám napríklad uvedie, že ste prihlásení na svojom laptope, ste prihlásení na takom telefóne a ak by náhodou tam bol, dajme tomu nejaký ten útočník alebo niekto vám napríklad odcudzí telefón, tak viete sa napríklad na diaľku odhlásiť aj z toho nejakého zariadenia. Takže to je tiež celkom pomocná funkcia teraz. A taktiež je to odporúčané pravidelne kontrolovať. Ale keď napríklad niekto sa vám snaží prihlásiť aj do účtu, alebo máte nejaké to nové prihlásenie, tak často vám príde práve aj nejaký mail, ktorý vás upozorní na to, že niekto niekedy v danej oblasti sa snaží prihlásiť na váš účet. Ak to nie ste vy, tak môžete to nahlásiť, alebo teda by ste si mali zmeniť heslo v takom prípade. Na Gmail to chodí na telefón, keď sa z iného zariadenia. Áno, takže niekedy tam, sa myslím, že teraz tam musíte už aj potvrdiť, že ste to vy, ale aj viem, že aj na Facebooku to chodí tiež, že napríklad ste sa prihlásili, ak sa prihlásite na nejakom novom zariadení, tak vám príde mail, že bolo prihlásenie nejakého zariadenia, viem, že v Bratislave alebo aj nejakú tú lokalitu vám tam vyhodí, aby ste vedeli nejako lepšie identifikovať, že ste to vy alebo nie. Dobre.